Otázky. Otázky sa nekladú, aby sa na ne odpovedalo. Samotné otázky nesú informácie. Obrazne. To znamená, že sú ideálnym nositeľom podnetov. V skutočnosti, aby ste porozumeli otázke, pred odpovedaním v podstate, musíte si predstaviť všetko, na čo sa pýtate. A ako si čitateľ pamätá, presne toto potrebujeme. Ak je priamy príkaz vydaj sa. Banalita je niektorí ľudia sa vydávajú šťastne, potom otázky. Kedy sa vydávaš? Chystáte sa vydávať tento alebo budúci rok? Ako by vyzerala tvoja žena, keby si sa ženil? Toto určite nie sú požiadavky. Otázka je len formálna žiadosť o informácie. Dobrá otázka obsahuje príkaz. Prirodzene, skryté. Najlepšie šikovnejšie. Aj keď človek odpovie negatívne. Nechať byť. Koniec koncov, už predložil všetko, na čo ste sa pýtali. A ty povieš, nie, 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 nechceš, no, nie odstúpa počkaj. Jednoduché otázky. Najjednoduchšie sú jednoduché otázky. Vyhodíš smeti? Zavrieš okno? Počkáš na mňa? Vieš, že milujem Martini? Ako dlho si myslíš, že vydržíš bez premýšľania o čase a ostáva už len čakať, ale nie potichu, stále hovoriť, rozptýliť. Vieš, že keď dlho sedíš a trpne ti zadok, musíš sa vrtieť? Áno, a pozeráme na hodiny, naše vedomie je rozptýlené časom a tu je, začalo sa ošívať. Už si prišiel na to a to, a aj keď ten človek povie nie, naďalej sa na vás drzo pozerá, stále dokážete udržiavať kontakt. No, nerozumiem, nenútim ťa, len som sa spýtal, možné, prečo sú potrebné všetky tieto triky, ak priamo poviete zatlcť klinec, nezatlkam to, zatlkať to, nezabijem to. Kontakt sa začne rýchlo zrútiť a bez kontaktu nič nefunguje. Triky vám umožňujú udržiavať kontakt aj v tom najkontroverznejšom scenári, pretože formálne ste sa nepýtali ani ste na tom netrvali, nič si nežiadal. Práve ste sa niečo spýtali alebo ste o niečom povedali. Aj keď dievča, ktoré chce, aby ju mladý muž nechal na pokoji, povie, na tomto mieste chodia všetci mladí ľudia na erotickú prechádzku a on stále ničomu nerozumel a nešiel, tak aspoň ona nebol k nemu priamo hrubý. To znamená, že stále môže prísť z druhej strany. Aj keď v niektorých prípadoch môže byť užitočné povedať to priamo. Prídeš zajtra? Môže to byť pozvanie, ale ak povie, nie, nebolo to pozvanie, je to len otázka. No, ak neprídeš, tak neprídeš. Zložíš skúšku za mňa? No, ak neprejdeš, neprejdeš. Vaša interakcia nie je zaťažená odmietnutím, môžete pokračovať. Ahoj zas. Na druhej strane väčšina ľudí takéto otázky prirodzene vníma ako prosby, ako pokyny. A robia to pokojne, aj keď si sa priamo nepýtal. Zároveň by sme vás chceli upozorniť na skutočnosť, že výchova, slušné správanie a pravidlá zdvorilosti sú najsilnejšími manipulačnými nástrojmi v histórii ľudstva. Toto je bežná hra, ktorá je akceptovaná. Ak vás požiadajú slušne, je nezdvorilé odmietnúť. V tomto zmysle sú techniky sugestie veľmi zdvorilé. Žiadny priamy tlak. Všetko je veľmi jemné a nepriame. Partner má vždy možnosť zachrániť si tvár. A partner sa vznáša na týchto vlnách zdvorilosti, kde chcete. Rétorické otázky. Rečnícka otázka nevyžaduje odpoveď, pretože odpoveď sa zdá byť každému zrejmá. Rečnícke otázky sú v podstate frázami, ktoré sa zmenili na otázky. Ľudia majú tendenciu sa zotavovať. Je bežné, že sa ľudia zotavujú, ak kuchyňa páchne, veľa ľudí vyhodí odpadky. Keď kuchyňa páchne, vyhadzujú ľudia smeti, aby sa niečo zlepšilo, ľudia niečo robia. Robia ľudia niečo, aby si zlepšili život. Banalita plus čia otáznik sa stávajú rétorickou otázkou. Je to možné bez či. Hlavná vec je, že o odpovedi na túto otázku by nemali byť žiadne pochybnosti. Rétorická otázka? Toto je banalita. Diskutované ako otázka. Rečnícka otázka predpokladá, že poslucháči už poznajú odpoveď. To znamená, že nebudú odpovedať na hlas. Ale práve preto si poslucháči odpovedia, že pre účely vytvárania vnútorných obrazov je to výrazne výhodnejšie. Rečnícka otázka spúšťa vnútorný tok obrazných asociácií správnym smerom. Všetko, čo nie je povedané na hlas, sa ďalej odvíja vo vnútornej rovine človeka. A ľudskou prirodzenosťou je radšej robiť ako nerobiť. Alternatívne otázky. Alternatívne otázky, samozrejme, neponúkajú žiadnu skutočnú alternatívu. Čitateľ si už na tento druh logiky zvyká, však alternatívna otázka navodzuje ilúziu alternatívy jednoduchým pridávaním malých škriepok. Nie, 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 nie. Alebo ako? Alebo ešte jednoduchšie. Áno, ha, prídeš zajtra, však už idete vyniesť smeti alebo nie? Liečebný proces sa začal, cítite to? Cítite sa oveľa lepšie, však aký je jemný trik alternatívnej otázky, je nesprávne položená so zvýšením intonácie dvakrát. Dopadne to asi takto. Prídeš zajtra? Je to pravda? Už idete vyniesť smeti? Alebo nie? Začal sa proces hojenia? Cítiš to? Cítite sa výrazne lepšie? Správny? Všetko sa zdá byť dobré, ale dá sa to posilniť. Pozrite sa. Prvá časť vôbec nie je otázka, je to drsné vyhlásenie. So zodpovedajúcim poklesom intonácie. Prvá
časť otázky je vyslovená tvrdým rozkazovacím tónom, a potom, aby sa ten človek nestihol postaviť do defenzívy, aby si nemyslel, že je znásilnený, na samom konci rýchlo preložíte svoj príkaz na otázku. Prídeš zajtra, je to pravda, už idete vyniesť smeti, alebo nie, liečebný proces sa začal, cítiš to, cítite sa oveľa lepšie, správny, to znamená, že ste si istí, že túto zručnosť musíte precvičiť, takže, skryté otázky, platí tu des, ako sme povedali, sú príkazy maskované ako nejaký druh uvažovania. Rétorické otázky sú príkazy zamaskované za uvažovanie zamaskované za otázku. Skrytá otázka je príkaz maskovaný ako zdôvodnenie, zamaskovaný ako otázka skrytá v zdôvodnení. Vyniesť smeti. Niektorí ľudia vynášajú smeti. Vynášajú niektorí ľudia smeti? Zaujímalo by ma, či niektorí ľudia vynášajú smeti? Posledná vec už ani nie je otázkou. Toto je moja osobná úvaha o tejto problematike. Mám záujem, povieš. S čím sa hádať? Hovoríte len o svojom záujme o túto tému. Je mi to čudné. Nerozumiem. Som na nervy. Zabávam sa. Som skvelý. A potom čo chceš povedať? Navonok vo svojej formálnej podstate ide o konštatovanie. Navyše tvrdenie o mojom vnútornom svete? Hádajte sa. Zaujímam sa. Mám rád. Rád rozmýšľam, či dnes prídeš na pláž. Som zvedavý, či zatiahneš závesy. Som zvedavý, ako dlho ti bude trvať bežať k tomu stĺpu. Je zvláštne čo i len pomyslieť, že by si sa ma odvážil pozvať do kina. Aké smiešne. Ako všetky ostatné podobné techniky, aj táto buduje potenciál akcie. Kým to hovoríte, sledujete reakciu osoby na navrhovaný nápad. Formálne ste nič neponúkli, neprosili ste, neodmietli vás, nenútili ste, len ste nahlas povedali svoje myšlienky. Na druhej strane možno hneď bude súhlasiť. Je to tiež dobré. Keď už zákazník nakúpil, prestaňte predávať. Možno, že partner nebude práve teraz súhlasiť, ale reakciu ste už sledovali. Ak budete dostatočne dlhý čas postupne zvyšovať akčný potenciál, jedného dňa klient urobí všetko a to sám. Opäť je užitočné pripomenúť, že všetky tieto návrhy sú podávané hromadne. Nestačí povedať jednu vetu a odísť. V jednom rozhovore by ich mali byť desiatky, roztrúsených po celom rozhovore. Ak si pamätáte, čo chcete, potom o čomkoľvek hovoríte, tému rozhovoru zabalíte tým správnym spôsobom. Po niekoľkých minútach takéhoto rozhovoru o ničom bude mať partner dobrý potenciál konať. Konajte na princípe viacerých hlavíc, jedna letí, rozdelí sa, 120 much, 10 je zostrelených, zvyšok poletí, stále je to dobré. Vlna návrhov môže nahromadiť neuveriteľný potenciál. Klasika sú návrhy rodičov, ktoré trvajú týždne, mesiace, roky. A človek nechce a vie, že to nestojí za to, že je to škodlivé alebo zbytočné, ale robí to. Vidno to najmä vtedy, keď odpor trval roky a potom rodičia zomreli. A zrazu si vonkajší pozorovateľ začne všímať čoraz živšie stelesnenie ich testamentov. Preto, ak si človek v kontexte všimol a dokonca zastavil naše pokusy, aj tak si už vytvoril nejaký potenciál. Ide o posilňovanie. Otázky s predpokladmi. Predpoklady sú chúlostivá vec. Ako súvisí jedno s druhým? Ako presne to pomôžete? Kde presne sa stretneme? Aký je najlepší spôsob, ako začať? Kedy je pre vás najúhodnejšie platiť? A teraz nás už detaily odpovede nezaujímajú. Ak sa niekto vôbec zaviaže odpovedať na takúto otázku, v podstate už súhlasil, že jedno je spojené s druhým. On pomôže. Stretneme sa. Začneme pracovať. On zaplatí. Predpoklad je presne to, čo chcete. Domnienka je spôsob, ako brať ako samozrejmosť to, čo je stále kontroverzné a presúvať vedomú pozornosť na niečo iné. Ešte k detailom. Všetky otázky, ktoré sa zdajú byť špecifické, sú v skutočnosti vzorce návrhov. A vo všeobecnosti, bez ohľadu na to, akú otázku položíte, je to otázka, ktorá inšpiruje odpoveď. Nejaká otázka už obsahuje odpoveď. Možno toto je odpoveď na otázku, ktorú ste si ešte nepoložili, ale odpoveď je tam. Skontrolovať to. Ak sa pýtate, ako je jedna vec spojená s druhou, súčasne potvrdzujete, že jedna vec súvisí s druhou. Ak sa pýtate, odkiaľ to prišlo, žiadate veriť, že to odniekiaľ prišlo. Pri kladení otázky buďte opatrní. Uvedomte si, že zároveň zasahujete do odozvy. Hranice odpovede definujete samotnou skutočnosťou vašej otázky. Ak niekto povie, nemôžem tam ísť, položíte mu klasickú otázku. Čo vám bráni? Zároveň je to náznak, že niečo stojí v ceste. A človek si určite niečo nájde. Alebo, čo sa stane, ak tam pôjdete? Toto je návrh, že sa niečo stane. A človek nájde niečo, na čo bude odpovedať. Svojou otázkou predpokladáte odpoveď v tomto smere. Kladenie otázok je spôsob, ako skresliť informácie. Položte akúkoľvek otázku a uvidíte, ako neodmysliteľne obsahuje návrh, ako veľmi pridáva vaše očakávania k zamýšľanej odpovedi. Samotná otázka skresľuje odpoveď. Keďže žijeme v subjektívnom svete, presnejšie v našich subjektívnych svetoch, uprostred ilúzie porozumenia
vyšetrovania stále nebudete zbierať žiadne objektívne informácie, maximálne môžete zistiť, akými slovami človek vo svojej subjektívnej realite niečo nazýva. Čo teda urobíte s týmito informáciami ďalej? Najbližší prístup k vzájomnému porozumeniu dosiahnete, keď nevyzvetlíte, ale ukážete. Potom nasleduje popis v akceptovaných merných jednotkách a vo viac menej rovnako vnímaných obrázkoch. Všimnite si viac menej. Kladením otázok môžete získať informácie o subjektívnom svete človeka, o tom, aké sú jeho osobné nezmysly, ktorými sa riadia ovláda. Zároveň vstupujete do tohto subjektívneho sveta a zavádzate tam svoje vlastné, nie, čitateľ, nie opravy, dodatočné skreslenia, otázky, dôvody a iné informácie. Ak sa naozaj chcete o človeku niečo dozvedieť, zorganizujte si rozhovor tak, aby ste sa nemuseli pýtať veľa konkrétnych otázok. Nechajte ho, aby vám rozprával o sebe a svojom živote tak dlho, ako sa mu páči a za akýmkoľvek rozptýlením. Potom budete počuť viac menej zbavené svojho rušenia, aj keď stále veľmi subjektívne informácie. Ak vám niekto povie, že bol ponížený, opýtajte sa ho, ako presne to urobili. Povie, že ho trafil stoličkou do nohy, ale na čo vám to je? Pracujete s jeho autosugestiami, s protisugestiami a svoj cieľ dosiahnete oveľa rýchlejšie. Keď kladiete zdanlivo objasňujúce otázky, v skutočnosti dávate návrhy. Najmä ak to robíte správne. Ak to robíte negramotne, prinášate návrhy, ktoré ste sami nechceli. Prečo ma tak veľmi neľúbiš? Teraz nájdem. Otázka je položená, ľudský mozog bude hľadať odpoveď a nájde ju. Čo sa ti na mne najviac páči? Už dlho som sa chcel opýtať, ale nikdy som sa nespýtal. Ktoré z týchto máš najradšej? Ľudia existujú v ilúzii porozumenia. Ak sa pokúsite dostať k pravde, dostanete len to, k čomu sa dostanete. Ktorým smerom sa prekopete, dostanete sa dnu. Stále dostanete odraz svojej otázky a nie to, čo v skutočnosti je. Pýtajte sa teda tak, aby ste dostali odraz, ktorý sa vám páči. Keď kladiete otázky, predpokladajte odpoveď, ktorú potrebujete. Stará dobrá psychoterapia verila, že hlavnou vecou je nájsť dôvody. Hľadali sa a samozrejme aj našli. A ak existuje dôvod, potom je tu problém. Logické? Spozná čitateľ našu magickú logiku? Ak sa niekomu niečo nepáči, znamená to, že má problém. Ak je problém, potom existuje dôvod. Existuje dôvod, to znamená, že to nie je len zlá nálada, ale celý problém. Preto by sa mal človek cítiť zle. Koniec koncov, existuje dôvod. Dobrá mágia funguje tak, že nehľadá v minulosti, ale mení prítomnosť a budúcnosť. A potom nie je veľmi dôležité, aby ste sa dostali k podstate dôvodov. Pracujete s prítomnosťou v prospech budúcnosti. A človek nemá žiadnu minulosť, okrem toho, o čom práve teraz sníva. Hľadanie príčiny alebo riešenia, vyzvetlenia alebo metódy, nie sú len dva teoretické prístupy. Toto sú dva spôsoby života. Niektorí ľudia sú takí, pretože mali také detstvo. Iní žijú zaujímavejšie. Teraz som taký, pretože taký budem. Takáto anticipačná kauzalita je v praxi oveľa užitočnejšia ako lineárna kauzalita. Pohľad späť je užitočný, ale nechať minulosť určovať vašu prítomnosť a budúcnosť je dosť otravné. Je to tiež nepríjemné, pretože nikto z nás nepozná minulosť. Človek predsa nemá takú pamäť ako ja. Zvyšok je rekonštrukcia toho, čo mohlo byť. Za každým, keď si spomeniete, spomeniete si novým spôsobom. Prvýkrát si spomínate na samotnú udalosť. Potom si spomeniete na minulú spomienku. Toto je stále v dobrej situácii. Za každým si predsa spomeniete s nejakými stratami, skresleniami a len výmyslami. Ak si niečo zapamätáte 15 krát, z originálu toho ostalo málo. Určite ste sa už stretli s touto situáciou. Vaši priatelia veria, že si pamätajú niektoré udalosti z detstva. Ich rodičia si to však pamätajú úplne inak. Alebo naopak, rodičia raz povedali príhodu z detstva svojich detí. Napríklad pri príležitosti 20, narodenín. Syn alebo dcéra si vypočuli rozprávku, všetko si dobre predstavili, sami si niečo zapamätali a, hotovo, toto je ich vlastná spomienka. Ľudia si nepamätajú svoje zážitky. Ľudia si pamätajú závery, ktoré z toho vyvodili. A na základe týchto záverov sa predstavuje samotný zážitok. Ale minulosť je veľmi dôležitá, z minulosti sa dá poučiť. To nie je to isté, ako povedať alebo myslieť si. Keďže mám takú minulosť, môžem byť nevyhnutne len takýto a nič iné. Je užitočné poučiť sa, je to možné a potrebné, ale to vôbec neznamená, že teraz musíte byť taký len preto, že si takto predstavujete svoju minulosť. Irónia. Irónia je jednou z najpriamejších nepriamých techník. Priamo hovoríte, čo chcete, no zároveň sa intonáciou tvárite, že to myslíte opačne. Funguje princíp zhmerinky. Hovoríš, že ideš do zhmerinky, takže si myslím, že nejdeš do zhmerinky, to znamená, že ideš do zhmerinky. Vedomí verí, že toto všetko je vtip, ale obraz, vzniklo a to bolo potrebné. Je dôležité udržiavať kontakt a nepreťažovať sa. Nech je intonácia priateľská a výsmeh znie viac z vašej
vašich vlastných slov ako z vášho partnera. No, samozrejme, presne to ste chceli umývať podlahy. Celá progresívna verejnosť je nadšená takouto senzáciou. Upokojte ma, povedzte mi, že klebety o vašom hrdinskom rozhodnutí umyť podlahy sú dielom nepriateľské hlasy. A, na stranu, ako tam naši chlapci hrali? Tip, tu je všetko naopak. V náznaku ani nepoviete zodpovedajúce slová. Musíte zavolať asociatívny rad. Dávajte pozor, aby ste nezakopli o vedro. Behajte nohami po podlahe a utierajte stopy po včerajšej párty. Tancujte striptíz okolo mopu. Návrh tu bude presne taký, ako špekuluje partner. Sila takéhoto domysleného obrazu je v tom, že ani nepriamo nesúvisí s vašimi slovami. Nenachádzajú sa žiadne konce. Samozrejme, muži milujú ženy pre ich krásu a pre ich jemnosť a pre ich nežnosť a preto, že sú vo všeobecnosti iného pohlavia, ale to, čo si muži na ženách najviac cenia, je vysoká inteligencia a schopnosť logické uvažovanie. Povedali a odišli. Čím lepší kontakt, tým ľahšie. Vždy však existuje možnosť, že partner bude predpokladať niečo úplne iné, ako ste očakávali. Buďte pripravení na neočakávané. Babi, pozri sa sem. Zdvihne si sukňu cez koleno. Presne tak, dnes večer biliard, ako aj odmietnutie. Najjednoduchšie, ak by ste boli požiadaní, aby ste si predstavili inú farbu ako červenú, čo by ste si predstavili, alebo klasika. Prosím, nemyslite na žltú chromú opicu. A hlavne nemyslite na jej červený kožený sandál na pravej zadnej labke. A samozrejme, nevšímajte si krásnu lesklú pracku týchto sandálov, ktorá je na pravej zadnej nohe žltej opice, o ktorej som vás požiadal, aby ste na ňu nemysleli. Nemusíš sa uvoľniť, nemusíš ma počúvať. Nemusíte robiť nič špeciálne, aby ste mi pomohli pracovať. A nemusíte si pripomínať, že iba tréningom a cvičením môžete dosiahnuť výsledky. Myšlienka akéhosi odmietnutia je stále rovnaká. Aby človek pochopil, čo nerobiť, musí si to, čo nerobiť, dobre predstaviť. A ak potom odmietne, všetko je v poriadku. Napokon, formálne sa od neho nič nevyžadovalo. Buď vás klient vypočuje, teda neurobí, alebo urobí, čo ste od neho napriek vám chceli. Nepamätajte si na blízkych a drahých ľudí. Nemyslite na to, čo dobré by ste pre nich mohli urobiť. Kedy ste im naposledy povedali, že vám na nich záleží? Nemysli na to. O tom, aký budete dobrý a radostní, keď budete opäť spolu. Ako keby odmietnutia boli veľmi dobré pre tie prípady, keď má partner náladu nejako sa zapojiť, vzdorovať. Venujeme pozornosť skutočnosti, že negácie nie sú vždy poskytované jednoduchou negáciou, nie alebo bez. Princíp je založený na niečom inom. Pamätajte, že sme povedali, že nevedomie pracuje s obrazmi danými skúsenosťou. V ľudskej skúsenosti zvyčajne neexistuje taká skúsenosť ako nie červená. Nevedomie začne hľadať podľa asociácie a nájde tú najbližšiu, červenú. Ale ak poviete modrá, človek si predstaví modrú, nie červenú. Hoci modrá nie je ani červená, podvedomie má pre takéto slová pripravenú asociáciu a nehľadá iné. A ak poviete, predstavte si nie červenú, ale modrú, potom si človek pokojne predstaví modrú. Hoci červená bude blikať, vôbec nejde o popieranie. Ak povieme, že Dima nemá rád vaziu, aké podvedomie rozhodne, že Dima nemá rád vaziu, nech je tu formálna negácia, ale v skúsenosti existuje samostatný obraz pre nechuť. Toto je zvláštny vzťah, jasne odlišný od lásky. Tieto zdanlivo samozrejmé veci sme sa zaviazali vyzvetliť, pretože mnohí kolegovia bezmyšlienkovito opakujú nevedomie nerozumie slovu nie a častici nie. Pointa nie je v časticiach. Nevedomí, ktoré nikto nevidel, vôbec nerozumie slovám. Ani s časticami, ani bez nich. Nevedomie rozumie obrazom. Na vyjadrenie je samostatný obrázok, bude hrať. Ak nič také neexistuje, podvedomie začne hľadať asociáciou. Len si predstavte fitko zoave koave, ale neexistujú žiadne odmietnutia. Nevedomie nerozumie tomu, čo v jeho skúsenosti úplne chýba. Zvyšok buď priamo chápe, alebo sa pokúša predstaviť si pomocou najbližších podobných epizód skúseností. Takže rusky hovoriaci človek sa snaží rozlíšiť nápis v polštine, napríklad v nádeji, že uhádne na základe toho, ako vyzerá. Niekedy sa stávajú veľmi zábavné veci. Mimochodom, čomu naše podvedomie nerozumie, tomu presne nerozumieme, bez ohľadu na to, čo si hovoríme. Nezažité vedomosti sú len fámy, presne o tom to je. Takže nevedomie nerozumie negáciám je nesprávne. Ak má nevedomie samostatnú skúsenosť na popretie, všetko dokonale chápe. Svedčia o tom dlhoročné hypnotizérske skúsenosti samotných autorov a tých, ktorí sa od autorov učili a teraz pracujú. A polovičatý rozum rozumie podvedomiu a zlej kvalite a hanbe a antireklame a dokonca aj tomu, čo je nevedomie. On ma nemiluje, pre mnohých ľudí to bude samostatný pocit, ktorý nesúvisí s láskou. Bezradný pre väčšinu ľudí neznamená inteligentný. Insomnia je veľmi špecifický stav. A to nie je zo spánku. Toto je známy stav nespavosti. So slovami ako bezpečnosť je to ťažšie. Pre niektorých ľudí je to pripomienka nebezpečenstva.
pre ostatných, samostatný pohodlný a uvoľnený stav. Pre niektorých je nenapínaj sa priamou výzvou natiahnuť sa na slnko a zdriemnúť si, zatiaľ čo pre iných je to priama výzva na napätie. Čo budú takéto slová znamenať pre každého konkrétneho klienta, uvidíte podľa ich reakcie. A zlepšujte sa za pochodu, ak musíte. Nenapínajte sa, len relaxujte. Slová s negatívami nezaručujú, že sugestiu bude nevedomie vnímať práve naopak, teda v pozitívnom zmysle. Je to však možné. Ak váš partner nemá interné skúsenosti na vyjadrenie nie, potom bude najbližšia asociácia opačná, pozitívna. Nemali by ste tak úzkostlivo počítať náklady na túto udalosť. Nepokúšajte sa pozerať na ďalšiu stránku. Túto knihu by ste nemali hľadať pod stolom. Aké obrazy ste vytvorili, čitateľ? Nevedomie nerozumie tomu, čo nie je v jeho skúsenosti, vo vašej skúsenosti. Preto, ak poviete bez akéhokoľvek popierania, prosím, vygenerujte amnéziu teraz a osoba počuje toto slovo prvýkrát, výsledok je trochu nepredvídateľný. Alebo, vstúpte prosím do tranzu. Klient však nevie, o čom hovoríte. Ľudia reagujú veľmi odlišne. Je zaujímavé hrať sa s negáciami negácií. Porovnaj, očakávam, že budeš nečestný. Neočakávam, že budeš úprimný. V prvom prípade ide o nečestnosť a v druhom o čestnosť. Bol by si taký láskavý a nesúhlasil s tým, že sa so mnou nestretneš? Nevedomie je v istom zmysle úprimnejšie ako vedomie, alebo priamočiarejšie. Vedomie sa často tvári, že všetkému rozumie. Keď sa hovorí o interakcii torzných polí, ktorá sa uskutočňuje na základe paradoxného odolného princípu komplexného transduálu, ľudia často súhlasia a myslí si, že zmysluplne súhlasí. Pre vedomie sa zdá, že tento text má nejaký význam. Pre nevedomie je to prázdnota, nula, ale veľmi vhodná prázdnota na rozptýlenie vedomia, na depotencializáciu. Nech žije zložitá a nezrozumiteľná terminológia. A na druhej strane, čitateľ, ak sa s tým stretnete, je čas byť opatrný. Najmä ak v susedstve nie je jednoduché a hlúpe vysvetlenie, ako sa hovorí, na prstoch. Nevedomie chápe všetko, čo sa týka našej vlastnej skúsenosti, nášho vlastného konania, sveta, v ktorom žijeme. A nechápe, čo v tomto svete chýba. Nie nadarmo sa mnohí géniovia vyznačujú tým, že si vedia, aspoň vo vlastnej hlave, predstaviť zložité kategórie v podobe jednoduchých každodenných vecí alebo aspoň farieb a vôní. Práve na tejto vlastnosti nevedomia sú založené metafory a rôzne druhy narážok. Keď hovoríte o niečom, čo nie je v priamej skúsenosti, nevedomie vťahuje do svojej vlastnej skúsenosti. Namiesto vašich síl, energií, zdrojov a iného mysticizmu, vrátane nevedomia, človek hľadá a nachádza špecifické vidieť, počuť, cítiť, voňať dotyk, ktorým priraďuje vhodné porozumenia a vysvetlenia. Sadnete si ku klientovi a inšpirovane mu rozprávate, ako niektorí nezodpovední občania veria všemožnej astrológii, torzným poliam, ktoré prenikajú do tela, do každej bunky a prenášajú do týchto buniek silu a energiu. A nezáleží na tom, či verí práve v tieto oblasti, alebo zachytí váš vzdelávací impuls. Len keby som si vedel nejakým spôsobom predstaviť zotavenie po svojom. V našej dobe, bohatej na teórie, bude pre každú úprimnú skutočnosť vždy existovať tucet alebo dve vzájomne sa vylučujúce vysvetlenia. Neverte vysvetleniam, čitateľ, dôverujte skúsenostiam. Poznám len jeden čestný izmus, hovorievala postava v starom filme, a to je reumatizmus. Koniec koncov, koľko ľudí tvrdošíjne opakuje. Nevedomie nerozumie slovu nie. Ľudia to s radosťou opakujú, ale overiť si to? Pozrite sa na to, čitateľ. Toto je pre praktizujúceho veľmi dobrý zvyk. Nikdy neviete, čo vám predtým povedali, nikdy neviete, čo tu čítate, všetko si overte na vlastnej skúsenosti. Ak vám to funguje, použite to. Ak to nefunguje, zabudnite na to. Vaša vlastná skúsenosť je pre vás kritériom pravdy. Vaše výsledky, vaše úspechy, nie náš text. Nevedomie reaguje na to, čo sa odráža v skúsenostiach slovami, alebo do najbližšieho združenia. Čo to bude v každom konkrétnom prípade, často nevieme. Pozorujte preto reakciu, porovnajte ju s tým, čo ste práve povedali a prípadne sa opravte. Jeden z autorov sa akosi ocitol na seminári o gestalt terapii. Účastníci už zložili skúšku a získali certifikát. Podstata jednej z úloh. Musíte človeka rozplakať, teda, aby mu vyronila slza. Samozrejme, že tréner to formuloval inak, ale presne toto sa vyžadovalo. Dve stoličky, ako inak, všetko v poriadku. Klient sedí a rozpráva o svojom živote. Sedí terapeutka, milá žena, veľmi súcitne prikyvuje, robí smutnú tvár, ťažko vzdychá, jedným slovom vytvára terapeutickú atmosféru. Klientke bolo takmer do plaču, oči už mala vlhké a začalo šklbanie. Výborne, jedným slovom, funguje to dobre, všetci diváci sú už v procese, to je všetko, teraz bude katarzia. A tak terapeut tak láskavo a chápavo hovorí. No, teraz sa neobmedzuj, nezdržuj sa. Klient naraz prerušil všetky jej slzy. Terapeut chcel to najlepšie. Dosiahla emócie, čo znamená trans.
Finance, klientka je práve teraz v sugestibilnom stave, preto dostala návrh, aby sa obmedzila, pretože nedržať sa späť v jej svete neexistovalo ako samostatná skúsenosť. Tu by možno bolo lepšie povedať dovolte si, je potrebné neustále kontrolovať, a nikto nevie, ktoré nie bude priamym návrhom a ktoré naopak, povedali a pozrite sa, čo sa stane, povedali, nefňukaj pozri, tvorba, potom už nefňukaj, nekňuč hlasnejšie, a ak prestanete fňukať, je to neporiadok, čo znamená, že musíte urobiť niečo inak. Flexibilita. Pamätáte si, najflexibilnejší je účinný. Okrem výberu slov je dôležité aj to, ako tieto slová formalizujete vonkajším správaním. Pamätáte si, že človek neprijíma väčšinu informácií zo slov. Človeče, bojím sa ťa. Je veľmi zaujímavé, aký druh neverbálnej správy od vás dostane váš partner. Je dobré, ak pôsobíte úprimne. To znamená, že vaše verbálne posolstvo sa bude zhodovať s neverbálnym. Často môžete svojmu partnerovi povedať, ktorý z možných významov slov by si mal vybrať. Prosím navrhnite. Intonácia, gesto, prikývnutie s priemernou energiou. A teraz nevedomie rozumie všetkému. Moja hlava to nedokáže pochopiť. Hlava môže. Hlava môže robiť čokoľvek. So všetkými týmito výhradami si myslíme, že už chápete podstatu akoby popretia. Popretím sa snažíte vyvolať reakciu, ktorú potrebujete. Ale, ten potrebný a nie ten, ktorý viede. Ako nás niekedy ubezpečujú dobrí ľudia. No, nestresuj sa toľko. Nebuď naštvaný. Prečo neustále myslíš na svoje bolesti, vredy? No len si pomysli, táto hrozná choroba prejde. A tvoje srdce je tlačí, že? Tlačí, krúti. Bolí to veľmi? Áno, nemysli na tieto problémy. Čitateľ, sledovali ste svoje interné obrázky? Čo skoro sa uzdrav? Pamätáte si a M. Kašpirovského? Postoj k dobru. Citácia. Takže moja stará mama vždy hovorila môjmu detkovi, vynes smeti, ty starý bastard. A on jej odpovedal. A kedy budeš mlčať, starec? Citovanie vám umožňuje povedať všetko, čo chcete, bez toho, aby ste sa vôbec skrývali, pretože pre vedomú pozornosť poslucháča to nie ste vy alebo on. Je to niekto, kto hovorí s niekým a poslucháč je teraz jednoducho rozprával abstraktný príbeh o ich morálke. V takejto citácii je nežiaduce spomenúť známych ľudí, inak existuje možnosť, že práve títo ľudia sa objavia v predstavivosti partnera a návrh na seba nepoužije. Nech je to o niekom nepochopiteľnom kde. Potom, aby ste pochopili, o čom hovoríme, budete musieť svoje skúsenosti tak či onak nahradiť. Raz som bol vo vlaku a bola tam jedna teta liečiteľka a povedala, keď sa v tele nahromadia toxíny, začneš pociťovať bolesť. Bolesť v krížovej kosti. A keď to tam začne svrbieť, uvedomíte si, že energetický meridián s pránou už ide do vesmíru a potom zrazu pocítite prudkú úľavu, povedala mi vo vlaku teta. Mimochodom, bola tam vzácna veselosť. Niekedy sa hovorí, že nevedomie má inteligenciu 7-ročného dieťaťa. To neznamená, že je to hlúposť. To znamená, že nevedomie vníma len jeden význam slova, vždy len jeden význam. Preto, ak istý vazia povie mazhovmu podvedomiu, aby zlepilo plutvy dohromady, potom je veľmi možné, že mazhovo podvedomie to bude vnímať presne ako vezmite plutvy a zlepte ich, alebo možno bude mať nejaký iný význam. Ak veľký ľudový liečiteľ hovorí svojim klientom o úľave z hľadiska zotavenia, potom môže mať niekto myšlienky o toalete. Nevedomie si vyberie len jeden význam. Vedomie väčšinou rozumie kombináciám a na tom je postavený humor. O tom, že podvedomie humoru nerozumie, sme sa s kolegami mnohokrát presvedčili aj na našich seminároch. Pretože humor je práve nejednoznačnosť a nevedomie má jeden význam, ktorý sa zdá byť najbližší jeho existujúcej skúsenosti. Ak to má čo je bližšie, toto je hlavná myšlienka citátu. Vezmete inú postavu a vložíte jej do úst všetko, čo ste sami chceli povedať. Je to také jednoduché. Len sa nepozerajte prísne na svojho partnera a snažte sa, aby rozumel. Uvoľnite sa a povedzte všeobecne. Prekrývajúce sa reality. Jedného dňa sme boli na seminári s Davidom Gordonom. A David Gordon je jedným z mála ľudí, ktorí sú dnes stále nažive, ktorí priamo a extenzívne nielen študovali u Miltona Ericksona, ale študovali jeho prácu. Naštudoval som najmä veľa prác o metaforách, rozprávky, podobenstvá, príbehy, alegórie. A všimli sme si jednu zaujímavosť, David Gordon odpovedá takmer na každú otázku metaforou. Opýtate sa ho, koľko rokov strávil štúdiom skúseností svojich kolegov a on začne rozprávať, ako kedysi v detstve žil na púšti, chytal škorpióny, liezol pod skaly a učil sa nové veci a naučil sa spájať opatrnosť so záujmom. Porozprával aj úplne úžasný príbeh o tom, ako mali raz v detstve v škole medzi žiakmi vedecké súťaže, niečo ako laboratórne práce. Témy si mohli vybrať vopred, učitelia povedali, že teraz si musíte vybrať presne to, čo vás zaujíma a to pomôže v budúcnosti. David však povedal, že v triede bol chlapec, o ktorom všetci s istotou vedeli, že aj tak vyhrá. Vždy bol najmúdrejší. Vieš, povedal David, v triede sú vždy najmúdrejší ľudia a podľa toho sa s nimi
aj zaobchádza. To všetko sme už vedeli a preto sme to nerobili kvôli víťazstvu alebo učiteľovi, ale kvôli záujme nášho vlastného záujmu. Alebo aby sme rýchlo vystúpili. A zobral som si, čo je jednoduchšie. Pokus na červoch, dobre popísaný v učebnici. Príroda sa položila. Ak to prekrojíš na polovicu, budú z toho dva červy, ak to rozrežeš na tri časti, bude ich viac. A keďže tento pokus bolo potrebné vykonať vopred, Dávid si objednal červy, a keď mu ich priniesli, rozmrvil ich do špeciálneho pohára a nechal ich tam, aby sa rozmnožili. Po dni dvoch začali akosi zapáchať a veľmi sa nemnožili. No, chápete, je tiež užitočné pozorne si prečítať pokyny. A čas sa už kráti, nové červy si nemôžete objednať, musíte ich čoskoro odovzdať. David Gordon hovorí, že je trochu depresívny. Mimochodom, jeho starý otec pochádza z Odesy. Detko ho naučil asertivite, rozhodnosti, schopnosti stanoviť si cieľ a kráčať k nemu. David však takmer rezignoval na to, že jeho experiment nebude fungovať. V dome Davidových rodičov bolo veľké akvárium a on sám rád liezol na najrôznejšie tajné a tajné miesta. Aj vtedy niekam liezol a vošiel do miestnosti, kde stálo akvárium, bez rozvietenia, s červenou baterkou. A zrazu sa ryby v akváriu začali ponáhľať na všetky strany. David rozvietil svetlo, zastali. David sa začal zaujímať. Zhasol som svetlo, priniesol baterku, ryby sa opäť preháňali. Odložia baterku a zastavia. Zapne svetlo, zastaví. Zapne baterku a svetlo, neponáhľajte sa. Bez svetla sa ponáhľajú s červenou baterkou. Vedecký experiment však začal hrízť. Iné baterky, iné farby, iná denná doba. Stalo sa to naozaj zaujímavé. V deň prezentácie projektu išiel Dávid do školy s akváriom a s farebnými lampášmi. Ten istý inteligentný chlapec si vybral dna ako svoj projekt. Mal obrovské vytlačené plagáty, špirálovité rozvrhnutie, úryvky zo všetkých encyklopédií. Vo všeobecnosti väčšinu steny zaberali len jeho diela. Samozrejme, že mal vyhrať. Všetci sa postavili do radu a už vedeli, kto vyhrá. Po projektoch sa pohybovala komisia učených mužov, ktorí ich skúmali a pýtali sa. Projektov s plechovkou červíkov bolo asi 8, všetky úspeli. Keď sa priblížili k Gordonovi, podrobne im vysvetlil, že so zelenou baterkou sa ryby neponáhľajú a s modrou baterkou sa neponáhľajú. Neponáhľajú sa, keď je svetlo zapnuté, ale keď je svetlo vypnuté a červená baterka je vypnutá, ryby v akváriu sa ponáhľajú. Jedným slovom vyhral David. Argument vedeckej komisie bol jednoduchý. Kopírovanie je zlé, hľadanie niečoho nového je dobré. Davidov experiment bol jediný, ktorý nie je z knihy. David rozprával aj veľa zaujímavých vecí, väčšinou podobenstiev. A tento príbeh bol aj odpoveďou na nejakú otázku. Kto si pamätá túto otázku, keď ste už takto odpovedali? Davidova schopnosť tvoriť je jednoducho úžasná. Nápady k nemu prichádzajú za pochodu, on si ich zapisuje a kontroluje. Pozná veľa jazykov a mimochodom, to vás veľmi oslobodzuje od sily slov, pretože ak poznáte veľa rôznych jazykov, už chápete, že existuje samostatný svet a jeho názvy. Tu je príbeh. Je už jasné, čo sú prekrývajúce sa reality? Prekrývajúce sa reality je komplikovaná verzia citácie. Keď hovoríš o tom, ako ti niekto povedal, čomu kto povedal, za akých okolností počul niekoho rozprávať také a také. Cestou zabudovávaš viac príbehov, potom ach, čo presne v danej chvíli hovoríš v čase môže byť veľmi ťažké pochopiť. Kto prehovoril, komu, čo, kedy? Citovanie je jednoduchšie. Existuje jednourovňové prestrojenie. Tu je údajný autor. To sú vraj jeho slová. Pri použití prekrývajúcich sa realít sú konkrétne sugestívne slová prakticky oddelené od kontextu a preto obzvlášť spoľahlivo generujú potrebné obrazy, pretože kontext už nie je jasný. Prekrývajúce sa reality trochu pripomínajú vyjadrenie cez viacvrstvovú gázu. Verbálne kontexty sa prelínajú a hlavné obrazy sú jednoducho oddelené, čím sa na pozadí bieleho šumu ukazujú ako zmysluplné postavy. Hluk je samozrejme potrebný na rozptýlenie vedomia. Je pre mňa ťažké spomenúť si, že bol som vo vlaku s vojakom, ktorý slúžil u námorníka, ktorý mal starého otca, ktorý slúžil za cára a poznal, ktorý povedal, ak vás amnézia zaujíma, je užitočné všetko doplniť tak, že jeden kontext vložíte do druhého, ten, spolu s už vnoreným, do tretieho a je potrebné, aby bola správa návrh natoľko oddelená od súčasnosti, aby vedomie partnera nijako nezasahovalo, veď nehovoríme len o niekom, ale vo všeobecnosti už nie je o niekom v jednom čase jasné. Na záver by bolo fajn urobiť irelevantnú záverečnú poznámku a vrátiť sa tam, kde ste kedysi začali. Takže ten vojak, o ktorom hovoríme, stále fajčil. No a kedy sa naučia robiť normálne koče? Cestou nakrátko vytvoríte pre partnera miernu dezorientáciu v priestore a čase, čo prispieva k zmetku, depotencializácii, tranzu a v konečnom dôsledku k amnézii. Zatiaľ čo ľudské vedomie nerozumie kde o čo ide alebo kedy, nevedomie prijíma veľmi špecifické pokyny. Je vhodné dávať rôzne návrhy, najmä na tých miestach, keď sa zdá,
pravda, že daná osoba iba vysvetľuje kontext, ale aj keď si poslucháč niečo všimne, zvyk dávať návrhy hromadne vám pomôže. Nech si všimne 10, vy ste dali 100. Raz som cestoval vlakom a môj spolucestujúci mi hovoril. Mimochodom, bol to zaujímavý človek, veľmi veselý, dobromyselný. Viete, s typmi ľudí, s ktorými sa radi rozprávate. Keď sa v ich živote niečo stane, prvá vec, ktorú sa snažia urobiť, je zistiť, ako a čo sa s tým dá urobiť. Možno sa dá získať aj nejaký prospech či prospech. A povedal, že jeho starý otec, keď slúžil v Budonnyho kavalérii, rád citoval legendárneho armádneho veliteľa, ktorý, keď stál z oči v oči nepriateľovi, vždy hovoril. Hovoria, najprv premýšľajte a potom konajte obchádzajúc, pretože ak konáte okolo. Spomeňte si, ako vo filme. Normálni hrdinovia vždy chodia okolo. Zdá sa, že Roland Bikov a Ibolid minus 66. Roland Bikov je v tomto zmysle absolútne úžasný človek. Aj Gaft obdivoval ho. Len dva palce od podlahy a hviezdy siahajú z neba. A zrejme sa Budionny pridržal niektorých podobných názorov, súdiac podľa príbehov starého otca môjho spolucestovateľa. Napokon, ak ste nezabudli, môj spolucestujúci bol veľmi zaujímavý človek. A možno sa vám niekedy naskytne možnosť porozprávať sa s niekým vo vlaku či lietadle, možno budete v autobuse a možno bude užitočné pozorne si vypočuť, čo hovorí. Pretože zaujímaví ľudia sú veľkým prínosom nášho života. A možno aj pre dobro všetci žijeme pre takéto prchavé stretnutia. Dôsledne dávame citát do úvodzoviek a výsledkom je, že sme hovorili o náhodných spolucestujúcich a všetko ostatné ide niekde hlboko a tam sa rozplynie. Najmä ak pridáte niečo ďalšie o zabúdaní. Implicitné akcenty. Môžete alebo nemusíte ma počúvať. Môžete zažiť príjemné pocity alebo aj nie práve najpríjemnejšie pocity zároveň. Implicitné akcenty vám umožňujú vložiť dve správy do jednej. Je možné aj viac, no zatiaľ budú stačiť dva. V najhlúpejšej verzii sa to stane, keď zvýrazníte niektoré slová v texte červenou farbou a tieto červené slová sa spoja a vytvoria samostatný text. Môžete použiť kurzívu alebo tučné písmo. Sláva vlasti, sláva Rusku, ako sa nedávno snažila povedať voličom politická entita Vlasť, celé Rusko. Alebo by sa jeden z potenciálnych poslancov predstavil s plagátov Zajcev. Je však ľahké ho sledovať a preto hovoríme o hlúpej možnosti. V písanom texte je vhodnejšie použiť kerning. V niektorých slovách urobíte vzdialenosť medzi písmenami o niečo väčšiu, menšiu, ako v iných. Je to očiam neviditeľné. Hlavná vec je urobiť to mierne, aby to bolo nepostrehnutelné. Pre nevedomých sú tieto slová celkom zretelné. Navyše, ak sú zvýraznené rovnakým spôsobom, tvoria samostatné holistické posolstvo, ktoré bude vnímané ako sugestia. Koordinácia ukončenia prípadov nie je potrebná. Vytvárame obrazy. Môžete zmeniť veľkosť písma. Všetko je 14 bodov, ale toto je 14.1 alebo 13.9. Existujú veľmi podobné fonty, napríklad Times New Roman a Baltica. Nebude to viditeľné okom, ak napíšete niekoľko slov iným písmom alebo typom písma. Nakoniec v čiernom texte môžete zvýrazniť niektoré slová tmavosivou farbou. Aj keď sa to zaznamená, čitateľ to pripíše typografickej chybe. Pripomeňme, že je dôležité, aby všetky slová jedného návrhu boli zvýraznené presne rovnosť, inak pôjde o typografickú chybu. Implicitné akcenty sú samozrejme možné nielen v písanom texte. V rozhovore je to oveľa jednoduchšie. Najzrejmejšia vec, hrajte sa so svojím hlasom. Dolu, hore, spomaliť rytmus, rýchlosť, pauza predtým, skresliť intonáciu, trochu, pridajte podtóny, zachrípnutie v správnom momente, znížte hlasitosť alebo ju trochu zvýšte. Jednoducho poviete jednotlivé slová alebo frázy trochu iným hlasom, s trochu inou intonáciou, alebo v inom timbre, alebo v inom hlasovom vzore, alebo trochu rýchlejšie alebo pomalšie ako hlavné posolstvo a funguje to. A opäť vám pripomíname, že dôraz sa musí klásť rovnakým spôsobom na všetky slová jednej implicitnej správy. Vznikajú identicky označené slová. Ak všetko označíte inak, budú to rôzne správy pre nevedomie, alebo ten istý biely šum. Veď kto ti bráni použiť gesto alebo nejaké obrázky? Na druhej strane, všetko bude veľmi jednoduché, ak si precvičíte len jeden spôsob označovania a ním si označíte všetko, čo chcete v prejave. Existuje hypotéza, že vedomie sa podieľa na primárnom spracovaní informácií. Upozorňujeme, že vplyv je badateľný až v momente jeho vzniku alebo zániku. Počuli sme zvuk a všimli sme si, že niekto zapol rádio. A potom sa zdá, že zmizne z dohľadu a stane sa pozadím. A zrazu bolo rádio vypnuté, pozornosť bola opäť pritiahnutá. Človek môže spať pri svetlu.
svetle so zapnutým televízorom. Len čo zhasnete svetlo alebo televízor, zobudí sa. Vedomie dokáže udržať 5-9 jednotiek informácií, takže vedomie sa veľmi rýchlo vypne od statických vplyvov a prenesie kontrolu na nevedomie. Zrazu sa v texte na pozadí čierneho písma objaví sivé slovo a podvedomie to zvýrazní a pritiahne vedomie. Zmeny, zhodnotiť. A vedomie svojím okom vidí, že všetko je ako obvykle a pokračuje v čítaní ďalej. Alebo ucho, ak ide o ústnu reč. Možno to je dôvod, alebo možno existuje iná mytológia, ktorá vysvetľuje, prečo to všetko takto funguje, ale podvedomie priťahuje zvýraznené označené slová. A to sa už mnohokrát dokázalo. Preto ešte raz opakujeme, rozdiely by nemali byť badateľné okom ani uchom. Implicitné akcenty sa dajú veľmi ľahko umiestniť do akoby negácií. Nenalieham na zmeny vo vašom živote. Možno si teraz neviete predstaviť, ako môžete zlepšiť svoj život. To isté platí pre citovanie. Môžete povedať celý príbeh o niečom mimozemskom a zdôrazniť hlavný návrh vo svojom hlase bez toho, aby ste prerušili príbeh o niečom mimozemskom. Podobný príbeh s presahom reality. Implicitné akcenty fungujú všade a tiež v otázkach. Ideš sa vydávať? Už si premýšľal, čo mi dáš na narodeniny? Už ste sa rozhodli postarať sa o svoje zdravie? Kedy si uvedomíte potrebu správneho odpočinku? Zvyčajne si ani nemusíte konkrétne vyberať, čím označiť špeciálne slová. Stačí si počas príbehu predstaviť, ktoré slová chcete zvýrazniť a drobné zmeny vo vašom hlase tieto slová poznačia. Zvyčajne, ak ste v nejakom tranze, zrazu môžete počuť niečo, čo vyniká. Pretože v tranze je zvýšená citlivosť, spojenie medzi vedomým a nevedomým je lepšie. V tranze zrazu začnete presne počuť, aké návrhy sú vložené do textu. Ste si istí, že rozumiete tomu, čo sú implicitné akcenty? Pretože implicitné akcenty sú základom toho, čo nazývame sugestiou, však autorka raz urobila skúšku, predmet bol čudný, málo sa pripravovala a rozvrh sa zhodoval s tým, že skúška začína o 10 a o 12 už učila tréning. Takže všetko muselo byť urobené veľmi rýchlo. Sedí a odpovedá o povahe génia. Učiteľ, ako sa očakávalo, je v správnom stave vedomia, dobrý, pohodlný, správnymi slovami pero v ruke sveťa robí ďalší obrat, ale je čas prejsť na hodnotenie, času je málo. Napoleon mal 5 vynikajúcich veliteľov, ktorých v prípade potreby rýchlo vymenil a dal to na dôležité smery. V rodine bolo 5 detí, otec ich všetky vychoval, postavil na nohy, čo skoro sa z nich stali veľmi úspešní ľudia. O pár minút neskôr pani učiteľka vyjadrila túžbu dať 5. Ani v jednom z výrokov nebola žiadna požiadavka príkaz na vedomie, ale vzhľadom na skutočnosť, že niekoľko slov bolo označených rovnakým spôsobom, slová boli označené otáčaním pera v ruke, získalo sa dobré skóre. Príkaz môže byť rozptýlený po celom texte. To znamená, že slovo, dokonca aj časť slova, môžete rozhádzať podľa koreňov. A nevedomie to vloží do jednej správy. Niektorí kolegovia sa domnievajú, že menej sa vníma ako návrh. To znamená, že ak ste z 50 slov zdôraznili 40, zvyšných 10 bude zvýraznených pre nevedomie. Tiež sa hovoria rovnakým spôsobom, čo je mieru z pozadia odstránené. A existujú implicitné akcenty. Implicitné akcenty sú teda ďalšou metódou návrhu, ktorá sa vzťahuje na všetky ostatné. Môžete ho vrstviť na iné. Povedzte príbeh, zhrňte, pýtajte sa a navrhnite, navrhnite, navrhnite. Pozor, ak si myslíte, že nič nezvýrazňujete, tak stále niečo zvýrazňujete. Viete, čo sú kľúčové slová? Človek nevedome stále niečo v reči zvýrazňuje, zdôrazňuje, kladie dôraz. Ako to bude pre vás pohodlnejšie? Či pôjdeme spolu alebo oddelene? Čo je pre vás pohodlnejšie? Ak ideme spolu alebo oddelene, je užitočné rozhodnúť sa, čo vo svojom prejave zvýrazníte, inak vynikne niečo náhodné a nie vždy to, čo by ste chceli. Predpoklady. Predpoklady sú veľmi zaujímavý spôsob rozprávania. Konvenčná logika znamená, že človek najprv niečo dokáže a potom použije to, čo sa osvedčilo ako spoľahlivé. Predpoklady používajú opak. Najprv nič nedokazuješ, ani neuvádzaš, že niečo existuje, ako v prípade drzého, prázdneho vyhlásenia. Jednoducho predpokladáte, že to, čo chcete, je už overené a spoľahlivé. A teraz na základe toho ponúkate iné, často nepodstatné myšlienky. Nesnažíte sa dokázať, že čakry alebo karma existujú. Hovoríte niečo ako, keďže napätie karmy si vyžaduje pozornosť na zmeny v čakrách, je potrebné dávať pozor na každodenné očistné procedúry, ktoré vám umožnia žiť dlhšie a s oveľa stabilnejším zdravotným stavom a úspechom. V poďme teda zistiť, ktorá metóda je pre vás najefektívnejšia. Upozorňujeme, že ste mimochodom informovali o každodenných čistiacich postupoch a ich súvislosti so zdravím, dlhovekosťou a podnikaním. Rovnako ani reklamným mágom nerobí problém dokázať existenciu ich neviditeľných chrobákov či luxusných granul v kvapkách. Namiesto toho sa otvára diskusia o tom, ktoré granule sú luxusnejšie a čo dokážu, ako aj o tom, aké účinky
účinné sú niektoré modely vysávačov proti plošticiam. Myšlienkou predpokladuje nenápadne preskočiť bod dôkazu. Niečo je a je to tam už dlho. Prečo ma miluješ, drahý, miluješ ma? Kam by sme mali ísť na obed? Pôjdeme spolu na obed. Keď ste zvážili všetky výhody a vyjadrili svoje želania, môžeme prejsť k plánovaniu druhej fázy. Zvážte a vyjadrite, existujú výhody a priania, rovnako ako druhá fáza po prvej. Záujem, ktorý vzniká pri tomto predpoklade, nám umožňuje považovať našu prácu nielen za pozitívnu, ale aj za úspešnú. Záujem vzniká, práca je pozitívna. Máte na obed radšej párky alebo slaninu a vajíčka? Budete mať obed a niečo z tohto zoznamu. Po prvé, je tu druhý a tretí. Čím skôr to pochopíte, tým skôr sa život zlepší. Medzi vaším porozumením a tokom života je spojenie. Akokoľvek jednoduchá je myšlienka predpokladov, je úplne geniálna. Od detstva sme sa učili brať slová o viere. Jednoducho preto, že sa učíme jazyk. Ukazujú nám vysokú stoličku a detskú postielku a hovoria, že toto je vysoká stolička a detská postielka. Správny? Prečo presne? Prečo je to vysoká stolička a detská postielka a nie kroke na produbden? Lebo ich tak volajú iní? Skvelé. Nejde o to, čo je na svete, ale ako a ako to nazývajú ostatní. Čo je viac menej rovnako vysvetlené. Viac menej, pretože vysoké stoličky a postele sú k dispozícii v širokej škále. Zostávajú maličkosti, vymyslite slová a vysvetlite ich význam. Spojte ich s niečím, čo je už známe. Kroken je ako stolička, len s operadlom a mekkým sedadlom. Ale bez opierok na ruky, nie je to už jasnejšie? V skutočnosti sa im hovorí Crokens v severozápadných štátoch Indie, odkiaľ vlastne prišli do Európy. Špeciálne usporiadanie sedadiel vám umožní rozlíšiť skutočný Crokens od lacného falošného. Dajte si pozor na banálne stoličky s chrbtom. Potrebné vlastnosti majú skutočne iba pravé indické Crokeny. Myslíte si, že takéto triky fungujú len na deti? Bez ohľadu na to, ako to je. Feng Shui, urinoterapia, prána, eidetická pamäť, trecento a quattrocento. Čokoľvek, láska, vernosť, sloboda a ľudské práva, že všetky tieto zvuky majú význam oveľa neskôr, keď začneme chápať abstrakcie. Presnejšie povedané, učíme sa veriť, že takéto rozhovory majú nejaký obsah. V tomto zmysle kultúru ovláda ten, kto riadi vznik nových slov a vysvetľovanie starých. Najprv sa z ničoho nič objaví súbor zvukov, potom ich vysvetlenie, potom záveria odporúčania a ide sa na to. Všetci muži sú bastardi, alebo levusi to buriky. Je jasné, že ide o to isté, le je zámeno, ktoré znamená všeobjímajúci, všeobjímajúci. Jedna stolička, dve stoličky, le stoličky na svete. Vusito je pohlavie homo sapiens. Jeden je vusito, druhý je vusito. A burik je nadávka, ktorá znamená nie veľmi dobrý postoj k vusit zo strany tých, ktorí ich komentujú. Toto je na jednej strane. Na druhej strane všetko je sloveso, ktoré znamená zdvíhanie niečoho ťažkého. To znamená, že nastaviť znamená zvýšiť a všetko je imperatív tohto slovesa v terminológii profesionálnych staviteľov Marsu. Muži sú váha a objem, ktoré je potrebné získať. To je dosť veľa. Teda v špeciálnej konštrukčnej gradácii je to niečo viac ako stovkové. A práve s týmito mužmi treba zaobchádzať bastardi. Príslovka bastardi odpovedá na otázku ako? Toto je najprefíkanejšia metóda, ktorá si vyžaduje veľkú zručnosť od žien, ktoré sa pravidelne vydávajú za mužov. Táto odborná fráza je teda o tom, že mužov treba zvádzať bastardskou metódou. Navyše zrejme budú vusitez, hoci sú to burikovia. To je jasné? Môžete hrať s polštinou, mongolčinou, čínštinou a akýmkoľvek iným spôsobom, ako otriasť vzduchom. Takto sa vyrábajú značky. Najdôležitejším predpokladom je, že určitá množina zvukov znamená vôbec niečo. A my ľudia sa tomu nevyhneme, aspoň zatiaľ. Ak chceme vôbec interagovať, musíme abstraktným zvukom priradiť význam. Ak to neurobíme, už ničomu nerozumieme. Takže na jednej strane, pokiaľ môžete slobodne prijať alebo neprijať súbor zvukov ako význam, riadite proces komunikácie. Vy ste určili tento význam a teda aj reakciu vašich partnerov. Pamätajte, že slová sami o sebe nič neznamenajú, nevyberáte si ich podľa logiky alebo významu, ale podľa jednoduchosti použitia a toho, ako vás približujú k požadovanému výsledku. Na druhej strane, ak ani jeden, ani druhý partner nesúhlasí s tým, aby sa vusit považovali za vusitov a burikov za burikov, potom k komunikácii, prinajmenšom verbálnej, vôbec nedôjde. Primárne a najjednoduchšie predpoklady teda vznikajú, keď sa niekto dohodne s niekým iným. Čo bude znamenať čo? Locodile nie je locodile, ale krokodíl. Samojaj nie je samoj, ale samovar. Bibiziana nie je bibiziana, ale opica. A dieťa si je úplne isté, že skutočná bibiziana je tá na obrázku. A táto v zoo je úplne neskutočná opica, je to akosi zlé. Toto je presne ten najjemnejší, najzaujímavejší moment verbálnej komunikácie. Už samotný fakt vyslovenia slova inšpiruje človeka celým svetom, v ktorom treba toto slovo vnímať. Dokonca aj na to, aby
sme nesúhlasili, musíme chápať, to znamená predstaviť si. Takže hovoríte, torzné polia. Čo sú torzné polia? Začnete a preskočíte kľský bod o tom, odkiaľ sa vôbec vzala myšlienka o požadovaných poliach. Aby vám niekto porozumel, bude si musieť niečo predstaviť, alebo si aspoň rezervujete miesto, ktoré sa zaplní tak, ako vysvetľujete. Aj na vyvrátenie napríklad existencie karmy je potrebné uvažovať v úplne mystickom obraze sveta. Ak chcete spochybniť všemohúcnosť, musíte to postulovať a tak ďalej. Pred časom sme hovorili o rozdiele medzi realitou, subjektívnou a objektívnou. Vidí čitateľ v týchto formuláciách nejaké predpoklady? V subjektívnej realite vzdelaného, dobre čítaného a dobre počutého človeka zaujíma verbálna realita obrovské miesto. Tá realita, pre ktorú existujú mená, a nemusí existovať žiadna skutočná skúsenosť. Väčšina z nás vie z prvej ruky o existencii hory Chomolungma. V lepšom prípade niekto videl v televízii isté pohorie. Každé nové naučené slovo rozširuje subjektívnu verbálnu realitu a oddeľuje ju od objektívnej, faktickej. Obsah faktov, odlišné od vnímania. Obsah slov, uvádzajúce fakty. Kúzelníci všetkých vrstiev a kongregácií pohodlne využívajú prirodzenú schopnosť ľudí čudovať sa a snažiť sa porozumieť. Povedz nové slovo, počkaj na otázku a vyzvetli. Anthradilát, prosím. Ďakujem, ale už som Suegenmundil. Čo? Vidíš, aby sme porozumeli inej osobe, musíme predpokladať, že jeho slová majú nejaký význam. Čo sú to za návštevy, kto sú ľudia? Len nechápem, kto to je. Vplyv jedného človeka na druhého nezačína ani uvažovaním, ako je to vo svete, ale zavádzaním nových slov alebo ich nových, rozšírených, zúžených, alternatívnych chápaní. Niektoré slová sa ukážu ako veľmi významné. Univerzálna láska, vnútorná sloboda, pravá viera. Niektoré sú pomerne dôležité. Objednávka, pokyn, obchodný proces. Existujú dve slová, pomocou ktorých sú takmer všetci ľudia ovládaní, hriech a svätý, a ich variácie. Vysoký, nízky, stredný, ušľachtilý, dobrý, zlý, slušný, zlý. Tieto slová nemusia znamenať nič konkrétne, ale sú to nitky, za ktoré sa ľudia ťahajú. Predstavujú sa pojmy, ľudia o nich hovoria a postupne tieto pojmy nadobúdajú určitú obraznú podstatu. Začína sa zdať, že toto všetko existuje. Toto nech na svete neexistuje, ale to všetko je v reči. Reč riadi realitu človeka a realita človeka riadi jeho správanie. Myšlienka sa potom stane skutočnou silou, keď sa zmocní má z jedna z klasikov marxizmu-leninizmu. Len slová, najzákladnejšie kúzla, to je podstata a základ každodennej hovorenej mágie. Dokonca ani formulácia. Samotné slová, pojmy, kategórie označenia, mená, podstatné mená, slovesá, prídavné mená, príslovky. Ostatné sú len špeciálne prípady. Takže v orchestri je veľký bubon a sú tam malé bubny. Predpoklady, veľký bubon. A ak sa vám podarí zabúchať na veľký bubon, ten zvuk prehluší zvyšok. Ak človek vo všeobecnosti verí, že v tele sú toxíny, všetko ostatné sa stáva zvláštnym prípadom. Čo sú trosky? To je to, čo upcháva meridiány. Čo sú to meridiány? Cez toto prúdi prána. Čo je prána? To je energia života, ktorej prúdeniu bráni odpad. A pre mnohých ľudí je všetko celkom jasné. Bioenergetické polia a priesečníky bioenergetických polí sú v bode krízy. Mimochodom, spomeňme si na veľké Hobhe a jeho kontakt s vnútorným Chaje. Naozaj si už zvykáme a úprimné odvolanie sa k veľkému Bhe vedie k zlepšeniu života v zmysle blahobytu. Teraz váš klient sedí pred vami, poďme na ňom cvičiť, čo by neurobil pri zdravom rozume a dobrej pamäti, pretože toto je nezmysel a úplný nezmysel, čo by to mohlo byť, sedieť s nohami hore na televízore, fúkať mydlové bubliny a kričať. Zem je v tvare kufra? Úžasný. Teraz bude vašou úlohou vniesť do predstavy tohto človeka o svete také slová a ich vysvetlenia, z hľadiska ktorých s porozumením vykoná operáciu, ktorú navrhujete. Vidíte, existuje taká energetická únava, ktorá sa hromadí v chrbtici. Chodíte, celý deň niečo robíte, trápite sa a táto únava sa hromadí. Všimli ste si, že večer si chcete viac ľahnúť. Cítite pritiahnutý k televízoru, a to nie je náhoda. Možno si pamätáte, že v škole sme sa učili, že televízor je navrhnutý zložitým spôsobom, lietajú tam elektróny a potom sa v lúčovej trubici premenia na fotóny. Vidíme teda to isté fotóny, keď pozeráme TV a akú energiu nesú. A my práve túto energiu takto ju strácame, ale vieme ju využiť samozrejme, keď len sedíme pred TV, čiastočne zachytíme táto energia, preto nás to ťahá večer k telke. Hlavným nosičom, strážcom našej energie je chrbtica. A chrbtica má dva konce, je to logické? Nedávno vedci zistili, že povrchové žiarenie z katódovej trubice, nasmerované
smerované striktne do energetického kanála, pomáha rýchlo sa zbaviť únavy. Preto, ak sedíte s nohami hore na televízore, takto a nahrádzate kanál za zapnutý kineskop, energetická únava zmizne. Je zrejmé, že plazmové a projekčné televízory nie sú vhodné, len tie klasické. Všetko jasné, ale je tu jemnosť. Pre normálnu cirkuláciu energie sa musí voľne pohybovať pozdĺž energetického stĺpca. Energia vstupuje do tela cez jeden koniec a pre jej normálne rozloženie a prúdenie pozdĺž energetického stĺpca je potrebné určitým spôsobom stimulovať druhý koniec energetického stĺpca. K tomu je užitočné vyslovovať nahlas rôzne zvuky a zároveň sledovať rovnomernosť dýchania. Môžete to urobiť sami výberom melódie a vlastného pohodlného rytmu. Môžete použiť už osvedčenú metódu, fúkanie mydlových bublín. Ide o celkom zábavnú aktivitu, ktorá vám umožní zhlboka sa nadýchnuť a, čo je dôležité, dlhé, pomalé výdychy. A ak medzi tromi po sebe idúcimi výbuchmi bublín spievate alebo jednoducho kričíte univerzálnu mantru. Zem je v tvare kufra, tu sú všetky zvuky špeciálne vybrané, potom nastane potrebná stimulácia výstupného kanála. Ak túto operáciu vykonáte 5 krát v tomto poradí, potom sa znormalizuje nielen všetko, čo súvisí s dýchaním. Energia stratená počas dňa sa úplne obnoví. 15 minút tohto postupu a ako uhorka. Chápeme, že význam slov pre partnera je daný tým, kto ich vyslovuje. Učíte seba a svoje nevedomie ovládať obsah slov. Vidíte, každý človek má svoj karmický osud. Karmický osud človeka úzko súvisí s jeho vnútornou harmóniou s vesmírom. Ak je vnútorná harmónia s vesmírom v stave nerovnováhy, potom je karmický osud trochu posunutý a prirodzene, človek sa cíti nevyrovnaný. Preto, aby sa človek cítil vyrovnanejší a ocitol sa v stave karmickej rovnováhy a opäť vstúpil do harmónie s vesmírom, nevyhnutne potrebuje pravidelne. Štvrté pravidlo zdravia. Cvičenie pre kapiláriky. Ak chcete vykonať cvičenie pre kapiláry, musíte si ľahnúť na chrbát na podlahu alebo na tvrdú rovnú posteľ, položiť si pod krčné stavce tvrdý vankúš alebo podložku a potom zdvihnúť obe nohy a ruky tak, aby chodidlá sú držané rovnobežne s podlahou alebo stropom, teda vodorovne strupom. V tejto polohe začnite súčasne vibrovať, triasť, rukami aj nohami. Toto cvičenie je potrebné vykonávať 1-3 minúty v ráno a večer pre počet 240-360. Aké je tajomstvo tohto cvičenia? Prečo robiť také zvláštne pohyby v rovnako zvláštnej polohe? Zdravotný systém NISHI je založený na teórii, že hnacia sila krvného obehu spočíva v kapilárach a nie v srdci, ako verí tradičná medicína. Použitie takejto kapilárnej liečby aktivuje krvný obeh nielen v končatinách, ale v celom tele. Faktom je, že cievy v tele tvoria jeden systém krvného obehu, takže lokálne zlepšenie na jednom mieste vedie k zlepšeniu v celom tele. Ak vezmeme do úvahy, že horné a dolné končatiny majú obrovské množstvo kapilára, pohyb v cievach končatín stimuluje činnosť ciev celého tela, potom je účel tohto pravidla jasný. Maja Gogulan, Zákony zdravia, Moskva, sovietský šport, 1998, S24. Zoberiete akékoľvek slovo a potom vyzvetlíte, čo to je, čo to znamená. A uveďte, čo by z toho mal váš partner urobiť. Ak sa vám podarí vymyslieť slovo, ktoré je dostatočne významné, alebo z neho vyobraziť niečo dosť starobilé, môžete, plus potešenie, získať pekné peniaze. Podobne ako tí kolegovia, ktorí prišli s nápadom predávať slovo Feng Shui. Muž sedel v kresle v rohu svojej izby a žil bez bolesti, všetko bolo v poriadku. Potom povedali, že z pohľadu Feng Shui je to negatívne miesto. Posteľ sa preto musí posunúť diagonálne k pohovke, izby musia byť premaľované na fialovo a dvere musia byť na nesprávnej strane. A človek si už vo svojom kúte nežil veľmi dobre. Ale biznis, hovorili len o slove Feng Shui. Vytvorte slová a ich vysvetlenia. A potom z ich vysvetlení vyvodiť závery. V tráviacom trakte sú také procesy podobné hernii. A ak je už človek pripravený počúvať, čo by mal robiť práve s týmito procesmi, choďte rovno k meridiánom. A ak má záujem o trakt, dobre, existuje trakt, ktorý je navinutý okolo dvanástnika. Človek, ktorý nepozná transcendentálnu apercepciu, nie je vôbec gramotný, preto základné princípy neurolingvistického programovania by mali byť implementované do života každého sebavedomého obchodníka. Ideológia imperatívnej sebaanalýzy vám umožňuje dosiahnuť vo svojom živote to, čo chcete, čo znamená. Myšlienky chuche sú navrhnuté tak, aby priniesli cieľ a sen pracujúcich ľudí do života, čo si vyžaduje. Afrodiziaká prídu v noci a odnesú vankúše tým, ktorí kašu dobre nejedia. Superex, Fiskosor, Sosmoflex, Krible Krable Bom. Ak sa zachováš zle, príde babajka a potrestá ťa. Vytvorte problém, vyriešte problém a žite z rozdielu. Pamätajte si svoju obľúbenú reklamu. Cítite bolesť, krče, pálenie? Durofen vám pomôže. Po vypočutí nového slova v kontexte, ktorý je pre neho dôležitý, sa človek snaží zistiť,
zistiť jeho význam, najmä ak neznalosť tohto sľubu je nejaké problémy. Koniec koncov, človek sa chce chrániť pred problémami. A čo nás dnes chráni? Krascomicín. Kde je žiarenie? Krascomicín. Nie je dobré piť, stačí sa natrieť krascomicínom. Každé ráno na hodinu. A potom, chápete, všetko, čo pijete, je rýchlo odstránené. Biológovia tvrdia, že ľudské telo prestalo vnímať a produkovať feromóny už pred niekoľkými tisíckami rokov, no to im nebráni vo výrobe parfumov a rozprávaní o feromónoch. Kvôli týmto feromónom sú oveľa drahšie. Tu je superdroga 20, storočia, volá sa Viagra. Jeden z autorov mal akési šťastie, že sa mohol porozprávať s Ahmedom Pirmagomedovičom Azizovom, prednostom kliniky DR. Azizova v Machačkale. Ahmed Pirmagomedovich je sexuálny terapeut. No, nedalo sa odolať a opýtať sa ho, či tá istá Viagra funguje? Bolo by zaujímavé zistiť to z prvej ruky. Zasmial sa. A toto sa pýtaš ty? Viagra je veľmi drahý liek, originálne balenie, tableta neštandardného tvaru a neočakávaného typu na liek, plus podrobný návod, prečo to funguje, ako to funguje a že by to nemalo fungovať okamžite a po určitom čase po adopcii. Počas tohto určitého obdobia je potrebné vykonávať intenzívne sexuálne maznanie, zoznam je priložený. Čo si myslíte, pokračoval doktor Azizov, čo tvorba? Hovoria, že tablety Metivalidol sú placebo. Dôležité je držať ho pod jazykom, ľahnúť si a relaxovať. Za každým, keď vyslovíte slovo, akékoľvek slovo, dokonca aj spojku, vyslovíte kúzlo, ktoré spustí predstavivosť poslucháča. Aby vás pochopil, je nútený predstaviť si svet, v ktorom existuje to, o čom hovoríte. Inak ti nebude rozumieť, ale on to chce. To znamená, že vás bude chcieť pochopiť, ak ste sa predtým postarali o nadviazanie kontaktu. Pretože tam musí byť kontakt. Musí existovať vzťah. Bez vzťahu nič nefunguje. Tento kľúčový vzájomný stav musí existovať. A keď tam je, všetko je v poriadku. Potom môžete o sebe začať hovoriť nejaké slová a on sa im pokúsi porozumieť. A snaží sa ich pochopiť, nejako vstúpi do vašej subjektívnej reality. Pamätajte, že kedysi v Rusku bol takýto výraz v ekonomii modný, šoková terapia. Len šok znie strašidelne, ale prichádza terapia. Nazvite to isté inými slovami, dopadne to horšie. Režim kontrolovaného banditizmu nie je veľmi príjemný, nebude fungovať. Čo ak však dôjde k radikálnym demokratickým transformáciám? Príjemnejšie. Dôležité je, ako to všetko nazvete, aké slová zvolíte, ako ich použijete, to sú kúzla, to je základ každej mágie. Hlavná vec je správny výber slov. A všetko ostatné, myslíte na to, je už špecifické o tom, ako používať slová. Ale najprv ich treba vybrať, povedal. A ak nemáte správne slovo, kto vám v tom bráni, vymyslite ho. Vysvetlite, odkiaľ veci pochádzajú. Takto sa rodia kúzla, takto sa rodia mystici, náboženstvá, značky, firmy, technologické a vedecké trendy, racionalizačné návrhy a vedecké teórie. Kedysi bandy zapáchajúcich a zle vyzbrojených potomkov opíc prehľadávali okolie a okrádali roľníkov. Ľudí, ktorí boli o niečo kultivovanejší a teda zraniteľní. Čo to bolo? Lúpež. Potom hlavný bandita povedal. Teraz budem vaším kniežaťom, tento les bude vaším štátom a bývalá lúpež sa teraz nazýva dane. A tí istí zapáchajúci orli s tými istými zbraňami sa potulovali medzi tými istými roľníkmi, no teraz im odoberali legitímne kniežacie dane a nielen kradli. Preto, akým skôr, aspoň teoreticky, bolo možné odolať vidlami, teraz je to už zločin, za ktorý zákon trestá. To znamená, že predtým ste na to mohli byť hrdí pred svojimi ľuďmi, ale teraz sa musíte pred svojimi ľuďmi skrývať. Po určitom čase sa dane začali nazývať dane, čo sa stalo záležitosťou cti každého občana. Ale podstata je tá istá. Zapáchajúci strážcovia chodia okolo a berú, čo majú. A pohrdajú tými, ktorí sú okradnutí. Dobre, dobre, nie tie isté. Vôňa sa zmenila. Meno je veľmi dôležitá vec. Kedysi títo páchnuci, keďže sami začali rabovať sedliakov, odháňali iných zapáchajúcich. Zdá sa to logické. Strecha. Po nejakom čase si strecha uvedomila, že sa jej nepáči chodiť a bojovať s ostatnými. Môžu zabíjať. A bola vynájdená taká vec ako odvod. Teraz tí, ktorí sú okradnutí, musia sami chrániť páchnúcich lupičov a zabezpečiť, aby mali právo okradnúť sa. Krásna. Čo ak sa v určitom bode vzdialime od mien? Obrázok nie je veľmi atraktívny. Ale kto nám dovolí sa vzdialiť od mien? Pokiaľ si myslíte, že slová niečo znamenajú, vnímate kúzla iných ľudí. Ako náhle si spomeniete, kto skutočne dáva význam do reči, stanete sa kúzelníkom. V tejto chvíli sa rozhodnete, o čom teraz hovoríte. Po ceste prichádza zaujímavý záver. Je jasné, že keď poviete, že všetci títo levujti sú burikovia, máte plné právo vyzvetliť, kto sú vujti a ako to budú burikovia. Či už hovoríte o princípe nerovnakej zodpovednosti pred zákonom, je to ten istý príbeh. Kto vyhrá konverzáciu, rozhovor, kto dostane svoje, ten, kto bude ostatným vyzvetľovať, čo sú princípe.
princípy, čo je zodpovednosť a čo je zákon. Ten, kto sprostredkuje svoje chápanie slov, ten, kto vštepuje svoje chápanie tohto kúzla, ten, kto ho skresľuje, aby vyhovoval svojim vlastným zámerom, ten, kto nahrádza tézu, ten, kto vysvetľuje po svojom, ten bude diktovať podmienky. Princíp kontroly zdrojov je dôležitý, s tým nie je potrebné polemizovať. Existuje však oprávnená aplikácia kontroly zdrojov a jej neopodstatnená aplikácia. Neopodstatnené uplatňovanie princípu kontroly zdrojov podkopáva samotný koncept kontroly zdrojov, nerozumnosť sa prejavuje v tom, že, teda v tomto konkrétnom prípade sme sa stretli s epizódou neoprávneného uplatňovania princípu kontroly zdrojov. To znamená, že musíme súrne zavolať VUSITES, aby urýchlene zdôvodnili princíp kontroly zdrojov. Je to stále veľmi jednoduché. Netreba ani nič vytvárať. Ak máte jednu teóriu, vždy bude existovať iná, ktorá bude vyhovovať tej vašej. Máte radi kontrolu zdrojov? Dobre, nech existuje kontrola zdrojov. Teraz všetkých naučíte, ako ho správne používať. Pretože ak to použijete nesprávne a napriek tomu budete súhlasiť s tým, že je to veľmi dôležitá a silná vec, budete musieť zavolať VUSITES. Nehádajte sa, keď ten druhý hovorí, že je niečo dôležité. Je to tak dôležité. Musíte len predstaviť svoje pojmy a vyzvetliť ich a doplniť. Harmonický princíp kontroly zdrojov, ktorý prispieva k ďalšiemu zlepšovaniu blahobytu a prosperity našich ľudí, ktorý je povinný. Prirodzený princíp kontroly zdrojov. Správne uplatňovanie princípu kontroly zdrojov nevyhnutne znamená. Je však veľmi dôležité pamätať si, prečo robíte všetok tento rozruch. Čo by mal poslucháč nakoniec urobiť? Dať peniaze alebo hlasovať vo voľbách? Mám si od vás kúpiť túto metlu alebo si dať lepšiu? Mal by mu vyskočiť pupienok alebo by sa mal jeho krvný tlak vrátiť do normálu? Prečo trasieš vzduchom? Koniec koncov, nie je to len pre neho, aby tomu všetkému veril. A nedaj Bože, aby ste sami verili všetkému, čo tu hovoríte. Slová, pripomeňme si to ešte raz, sú správanie určené na zmenu alebo udržanie správania inej osoby. Preto musí vysvetlenie nevyhnutne obsahovať explicitné alebo implicitné pokyny. Čo robiť? Upozorňujeme, že skreslenie ako základ presviedčania v modernom svete je založené práve na skutočnosti, že ľudia vnímajú sluchom, že sa používajú rovnaké slová. Ale v nasledujúcom odseku môžete uviesť inú definíciu toho istého slova alebo po niekoľkých minútach rozhovoru. A na základe novej definície dokážte svoju ďalšiu myšlienku. Najprv o niečom hovoríte, ako by to bolo možné. Môžeme predpokladať, že každý človek má svoj vlastný zmysel života. Z nejakého dôvodu prišiel na tento svet, nejako žije. Potom po niekoľkých minútach alebo na ďalšej stránke už o tom hovoríte ako o povinnom. Je dôležité správne posúdiť a pochopiť svoj účel včas. Po ďalších pár minútach o tom hovoríte, ako by to bola jediná potrebná vec. Človek, ktorý pozná zmysel svojho života, je šťastný človek. Stretli ste sa s ľuďmi, alebo si pamätáte chvíle zúfalstva, pocit, keď neviete, prečo žijete? Potom povieš, čo to vlastne môže znamenať. V skutočnosti sú to chvíle odklonu od svojho skutočného zámeru. To znamená, že ste odbočili na nesprávnu cestu a už sa po nej pohybujete nesprávnym smerom. Ak si pamätáte chvíle inšpirácie a povznesenia, dôvery a radostného pokoja, to je len malá časť toho, čo človek získa, keď sa vydá správnym smerom, potom urobte záver. Preto je veľmi dôležité pravidelne diagnostikovať svoju štruktúru poľa. Len tak budete môcť neustále sledovať správnosť zvolenej cesty a koordinovať s ňou svoje každodenné akcie a akcie. A nakoniec tvrdíš, že dôkaz je pravdivý a že to, čo bolo dokázané, je jediné pravdivé a potrebné. V súčasnosti je diagnostika štruktúry poľa človeka jediným známym spôsobom, ako určiť skutočný účel človeka. To otvára možnosť dosiahnuť šťastie a harmóniu so sebou samým a so svetom. Ak sa s vami už človek dohodol, netreba ďalej tlačiť. Ustúpte a nechajte ho presvedčiť sa. Ak budete pokračovať v chytaní, človek sa najčastejšie začne brániť. Najjednoduchší spôsob, ako diagnostikovať štruktúru poľa, je napľuť do pohára. Môžete to urobiť hneď teraz, aby ste skontrolovali svoj stav. Pohodlne sa posaďte, držte chrbát rovno. Vezmite si malý pohár a držte ho pred sebou na dĺžku paže. Sústreď sa a kedy ak sa cítiš pripravený, napľuj do toho. Ak sa ti to podarí hneď na prvý raz, môžeme byť za teba radi. Teraz si zrejme na správnej ceste, vykonajte túto diagnostiku aspoň raz týždenne. Ak zmeškáte, okamžite kontaktujte špecialistu. Možno teraz ešte môžete napraviť svoj osud, zbaviť sa ťažkostí a zlyhaní. Pamätáte si svoj život v poslednom období, ste s ním úplne spokojní? Naliehavo navštívte špecialistov. $100 za minútu na. Logická obrana mnohých ľudí pripomína oceľové dvere, pancierové silné dvere, stojace v kríkoch, kde nie je napravo ani naľavo plot. Samotné vylomenie dverí môže byť dosť náročné. Tak choďte okolo. Keď potom zvnútra otvoríte
tie isté dvere už vás považujú za svojho, ste zvnútra. Všetky opísané techniky sú presne na tento účel, aby sa sledovali semantické reťazce, asociatívne série, ktoré človek považuje za prirodzené. Potom sa v jeho vlastnej hlave zrazu prirodzene objaví vytúžená myšlienka. Potom sa netreba hádať, potom si to už myslí aj on sám, len to potrebuje ukázať. V niektorých prípadoch je vám úplne jedno, kedy daný človek súhlasí. Je pre vás dôležité, že teraz ohluchola je v poriadku. Teraz som nenamietal, toto je hlavný výsledok. Nič viac sa od neho nevyžaduje. Potom pôjdete za jeho podriadenými a poviete, vidíte, šéf súhlasí. Videli, ako sa s ním rozprávaš a on prikývol. V iných prípadoch potrebujete, aby človek niečo urobil a nie len to, ale dostatočne rýchlo. Potom má zmysel budú viesť termín aj nepriamo. Zvyčajne to trvá 3-4 dní. A v prípadoch, keď je pre vás dôležité to urobiť a konkrétny termín nie je dôležitý, správajte sa ako voda. Dnes kvapkáš, zajtra kvapkáš, pozajtra kvapkáš a tak ďalej, kým neskončíš. Vyberte si vždy, čo je pre vás dôležité, jednoduché alebo rýchlosť. A potom kombinujte. Pamätajte, že návrhy nevznikajú v momente, keď dospejete k nejakým záverom, ale aj vtedy, keď človek vo všeobecnosti vníma určité slovo od vás a nájde zodpovedajúcu myšlienku vo svojej skúsenosti. Všetko ostatné je dôsledok, keď zavediete nové slovo. Klasický dodur znamená, a uvidíte, že sa ten človek nepohol, to je všetko, návrh prebehol, prešiel, istý klasický dodur existuje. Alebo poviete, v skutočnosti je prežitie schopnosťou tela najlepšie zabezpečiť svoju existenciu aspoň na nasledujúcich 5 minút. Preto, návrh sa objavil pred slovom preto, a potom použijete pseudologiku, aby ste sa z toho dostali, kam chcete. Sugestia je, keď človek vníma vaše úplne nezrozumiteľné slová, aby vám rozumel. Presnejšie ide o návrhy typu assumption. Hľadanie najoptimálnejšieho spôsobu dosiahnutia blahobytu je prirodzený proces každého živého organizmu, pri ktorom dochádza k hľadaniu zdrojov, zlepšovaniu vnútorného stavu. Preto tí ľudia, ktorí myslia na seba, na svoje zdravie a šťastie vyhradiť dostatok času na oddych a šport, rýchlejšia. Je jasné, že v prvých dvoch frázach boli základné predpoklady, hlavné návrhy, tá najjemnejšia časť, potom je to už otázka techniky. Na základe predpokladov môžete do subjektívnej reality poslucháča hodiť takmer akúkoľvek zmenu a doplnenie. A aj keď s vami nesúhlasia, nezáleží na tom. Hlavný návrh už padol. Musíte len predstaviť ten základ, tie základy, tie predpoklady, tie definície, z ktorých všetko ostatné bude logicky vyplývať. Logiku riadia tí, ktorí riadia vstupy, ich definície a ich priestory. Ten, kto vie dať svoje predpoklady a svoje definície, ovláda závery, ku ktorým neskôr dospejete. Logiku ovládá ten, kto si vyberá originálne balíčky a definície ovládacích prvkov. Ak hovoríte, že potrat je vražda človeka, potom je všetko jednoduché. Zákon teda prirodzene zakazuje umelé prerušenie tehotenstva. Ak hovoríte, že interrupcia je lekársky zákrok súvisiaci so zdravím a výkonnosťou ženy, závery sú úplne iné. Potom je zákon na strane ženy a musí jej poskytnúť tú najlepšiu lekársku starostlivosť. Jednoduché predpoklady sú tam, kde slová začnú pre niekoho niečo znamenať. Zamyslite sa nad tým, aké slová si vyberiete a ako ich vysvetlíte. Pretože na základe nich potom bude pre vás ťažšie alebo jednoduchšie, ako sa rozhodnete, dosiahnuť to, čo chcete dosiahnuť. Brána do eterického tela. Je užitočné uvažovať o čakrách ako o bránach do eterického tela. Existuje približne 360 brán umiestnených v strategických pozíciách súvisiacich s energetickým fungovaním eterického a fyzického tela. Líšia sa veľkosťou a funkciou, počnúc 7 hlavnými čakrami pozdĺž chrbtice a končiac bránami umiestnenými na dlaniach, chodidlách, za kolenami, na lakťoch a roztrúsených po celom tele. Sanskrtské slovo čakra, ktoré sa teraz začalo používať, má staroindické korene. Liečitelia a učitelia s dobre vyvinutou citlivosťou definovali čakry ako rotujúce víry energie. Seba liečenie, Moskva, 2002, S81, Meridiány. Čakry sú vzájomne prepojené systémom jemných eterických kanálov, ktoré pripomínajú sieť nervového systému fyzického tela. Táto jemná eterická sieť tvorí základ meridiánového systému, ktorý je známy praktikom akupunktúry. Existencia meridiánového systému bola prvýkrát zdokumentovaná v Číne, približne pred 4000 rokmi, v knihe The Yellow Emperor's Classics of International Medicine. Potom sa zistilo, že meridiány prenášajú životnú silu alebo ki a že ak sa niekde v sieti vyskytne zablokovanie, správny tok životnej energie sa naruší. Sieť sa vyvíja z čakiera hlavných orgánov umiestnených hlboko v tele a prechádza blízko povrchu kože. Tu sú priesečníky, akupunktúrne body. Tamže, kompletná očista tela, typy znečistenia v ľudskom poli tvoria. Potom, čo sme sa zoznámili s formou ľudského poli,
poľa, musíme zistiť, aké kontaminanty v nej môžu byť. Aby sme to urobili, pozrime sa bližšie na seba a iných ľudí. Prvá vec, ktorá vás upúta, je, že niektorí ľudia majú normálnu postavu, zatiaľ čo iní nie. Niektorí sú dokonca rodení čudáci. Je to spôsobené vývojovým programom, ktorý sa rozvíja vo forme ľudského poľa, ale niektoré deformácie narušujú normálny proces formovania tela a v dôsledku toho dochádza k vonkajšej deformácii. Teraz sa pozrime bližšie na naše správanie. Všimli ste si zvláštne činy, ktoré ste neskôr oľutovali, no ospravedlnili ste sa, napríklad, všetko ide dobre, ale vy nečakane urobíte rozhodnutie, ktoré je v rozpore s logikou vývoja udalostí a celú vec pokazíte. Je to spôsobené tým, že ste vytvorili silné centrum seba dôvery, túžbu držať sa svojej línie napriek argumentom iných ľudí. Premýšľajte o tom, ako sa stretávate s inými ľuďmi. Máte nejaké vnútorné zábrany, keď oslovíte cudzieho človeka? Čo alebo aká téma ťa metie? Vnútorné zábrany a rozpaky sú výsledkom blokovania prirodzeného toku energie. Namiesto toho, aby sa myšlienka sformovala do rečia vonkajšieho konania, energia myšlienky spočíva na blokádach, čo sa prejavuje zmetenosťou a nečinnosťou. Počúvajte sami seba, aké myšlienky vás napadajú najčastejšie, aké melódie znejú, aké výroky používate pri komunikácii, ako to ovplyvňuje vaše správanie. To všetko naznačuje, že sa nedokážete vyrovnať s informáciami, ktoré máte k dispozícii a neustále sa aktivujúc plitvajú vašou energiou. Je vhodné zbaviť sa tohto odpadu. Pozrite sa ešte bližšie na seba a iných ľudí. U niektorých ľudí si budete môcť všimnúť zdvihnuté obočie, u iných privreté oko, u iných zvláštny výraz tváre, zvláštne držanie tela a dokonca aj chôdzu, u iných niektoré zmeny na pokožke tela, akné, strie, olupovanie a dď. To všetko naznačuje, že na tomto mieste je energetické skreslenie, ktoré zanechalo stopy na fyzickom tele. V dôsledku niektorých silných šokov, strach, bolesť, obavy, niektorí ľudia pociťujú poruchy, ako je koktanie, vysoký krvný tlak, búšenie srdca, poruchy trávenia a močenia, diabetes mellitus, impotencia a dď. Takýto šok vytvoril silnú cudziu energiu a ohnisko v terénnej forme osoby, ktorá blokovala jednu alebo druhú fyziologickú funkciu. Niektorým ľuďom je veľmi chladno v nohách, rukách, krížoch, iným je horúco a pociťujú aj iné nepríjemné pocity. To naznačuje, že patogénna bioklimatická energia vstúpila do ľudského tela, čo spôsobuje rôzne poruchy vo fungovaní tela. Každý z nás sa stretol s rôznymi druhmi energetického vampirizmu. Tento fenomén je taký rozšírený a sofistikovaný, že len veľmi málo ľudí je skutočne oslobodených od toho, aby im energiu odoberali cudzinci. Aký je jeho pôvod a ako sa vysporiadať s týmto nechutným javom? V zriedkavých prípadoch sa pozorujú také javy, ktoré sú opísané v Biblii a iných svätých knihách, vlastnenie osoby cudzou entitou. V dôsledku toho človek stráca kontrolu nad vlastným správaním natoľko, že to v niektorých prípadoch vedie k jeho smrti. Človek sa potrebuje zbaviť rôznych druhov znečistenia poľa. V opačnom prípade nevyhnutne spôsobia jednu alebo druhú chorobu a znížia života tvorivé príležitosti. Malakhov, úplné čistenie tela, S22. Čo je ľudský vesmírny život? Najjasnejší obraz o tom vykresľuje úžasný lekár mysliteľ Zalmanov vo svojej knihe Zázrak života. Myslím si, že každý človek to potrebuje vedieť a preto si dovolím prerozprávať niektoré jeho myšlienky, ktoré sú dôležité pre naše chápanie procesov prebiehajúcich v tele každého človeka. Už vieme, že stavebnou jednotkou nášho tela je bunka. Množstvo buniek vytvára tkanivo. Tkanivo tvorí orgán. Viaceré orgány tvoria orgánovú sústavu, cievny, svalový, kostný, endokrinný, nervový a dď. A viaceré systémy sa spájajú do celého organizmu, samostatného jedinca, človeka. Celý tento konglomerát, bunka, tkanivo, orgán, orgánový systém a napokon aj telo ako celok môže fungovať, dýchať, čistiť sa, žiť vďaka špeciálnej bioenergii, ktorá neustále vstupuje do každej bunky, ktorej zdrojmi sú svetlo, vzduch, voda, jedlo. Táto energia je dodávaná krvou cez najtenšie cievy, kapiláry. Stav vlásočníc určuje nerušenú cirkuláciu krvi v tele a tým aj naše zdravie. Existujú vstupné cesty. Ústa, pre pevné a tekuté látky. Hrtaná priedušnica, pre vzduch. Uši, pre zvukové vlny. Oči, pre svetelné vlny. Koža, pre tepelné, mechanické, hmatové vlny. Existujú cesty von. Pľúca, na výdych. Črevá a močová trubica, na vylučovanie odpadových a nestrávených látok z tela. Koža, na vypudzovanie potných tekutín. Hromadenie, zbieranie, hromadenie signálov zo všetkých buniek, tkaní, orgánov, každého maličkého bodu nespočetných prúdov, tubulov, priechodov, mozog vyhodnocuje, prikazuje, riadi všetky komunikačné cesty. Mozgová aktivita sa mení na impuls, myšlienku, tvorbu, inšpiráciu, plánovanie, akciu,
Tvorbu píše As, Zalmanov. Narušenie vzťahu medzi bunkami, tkanivami, orgánmi a orgánovými systémami je jednou z hlavných príčin našich nevyliečiteľných chorôb. Účinnosť modernej medicíny je limitovaná práve tým, že tieto súvislosti nielenže nevie regulovať a obnoviť, ale nikdy tieto procesy nezohľadňuje a neberie do úvahy, že akékoľvek ochorenie je pokusom organizmu o TZV obnoviť prerušené spojenia v tele samostatne. V každom prípade choroby je v prvom rade potrebné obnoviť kozmické toky v nespočetných kanáloch a kanáloch tela. Musíte pomôcť svojmu telu alebo telu pacienta vyčistiť cesty, po ktorých prúdi tok kozmickej energie, je, vyčistiť kapiláry. Potrebujete sa stať vlastným manuálom, masérom, práčovňou, mechanikom, lekárom, hasičom. Zmyslom kozmického života je, že každý živý tvor, každá rastlina, vetvička, steblo trávy, každá améba je prijímačom, transformátorom, vysielačom nespočetných lúčov vyžarovanej kozmickej energie. Kozmická energia, ktorá preniká do nášho tela a vedomia, oživuje každú čiastočku našich buniek, každú nádobu, pričom zachováva ich vopred určenú štruktúru. Človek nežije na Zemi len sám pre seba. On, ako všetky živé bytosti, je dieťaťom Slnka, dieťaťom kozmu, vesmíru, je vysielačom, transformátorom životnej energie. Kňazi starovekého Egypta, ktorí predvídali vedu, nie bezdôvodne zbožňovali Slnko. Tento spoločný pôvod života núti človeka rozpoznať bratskú príbuznosť so všetkými živými bytostiami na Zemi, ako aj medzi sebou navzájom. Nevedomosť, neznalosť nášho pôvodu vedie k nacionalizmu, šovinizmu, rasizmu, vojnám, túžbe po nenásytnej bezhraničnej moci a sociálnemu útlaku medzi ľuďmi, ako aj našim chorobám na biologickej, sociálnej, ekonomickej, duchovnej úrovni. Myšlienka, akékoľvek umelecké stvorenie, tvorivosť, celý intelektuálny život človeka sa stáva nepochopiteľným, ak zabudneme na našu slnečnú, kozmickú povahu. Uvedomenie si našej spolupatričnosti k spoločnému vesmírnemu životu zvyšuje ľudskú hodnotu a dôstojnosť. Túto dôstojnosť je človek povinný všade chrániť pred akýmikoľvek útokmi na neho. Maja Gogulan, Zákony zdravia, Moskva, Sovietský šport, 1998, s 24. Predpoklady v predmetných veciach. Už ste sa rozhodli, ako mi zaželáte všetko najlepšie k narodeninám, keď prídete na návštevu, čo urobíme, keď sa vyliečite, aký bude váš život, na hodinách ruštiny, keď prechádzame zložitými vetami, učíme sa, že hlavná myšlienka je obsiahnutá v hlavnej vete a vedľajšia je vo vedľajšej vete. Asi to tak má byť z pohľadu zdravého rozumu. U vás je to však naopak. Hlavná veta je adresovaná priamo vedomiu a vedľajšia veta má nadžrtnúť pozadie, na ktorom je jasné to hlavné. Preto je jasné, že návrhy vkladáte presne do vedľajšej vety. Tu vo vedľajšej vete sú informácie, o ktorých spolubesedník nediskutuje, ale berie ich ako samozrejmosť. To je to, čo sa vyžaduje. Pre vedomie kladiete dôraz na hlavnú časť, pričom hlavnú myšlienku starostlivo skrývate do vedľajšej časti. Pripomíname, že vedľajšia veta sa začína podraďovacími spojkami a slovami. Kde, ktorá, kedy, odkedy, odkedy a kde. V skutočnosti to, čo hovoríte v hlavnej veci, je prakticky nepodstatné. Hovorte, čo chcete, len aby ste upútali vedomú pozornosť a odpútali ju od vedľajšej vety. Po zastrelení medziregionálnej námestovskej skupiny premaľujete mauzoleum na zeleno znelo odporúčanie súdruha Stalina v známom vtipe. Pokračovanie je typické. Súdruh Stalin, prečo v zelenom? Vedel som, že proti prvej otázke nebudú žiadne námietky. A spokojný súdruh Stalin diskusiu končí. Vedľajšiu vetu vyhodíte veľmi rýchlo, ako by sama od seba. Keďže ste sa rozhodli športovať, najlepšie sú pre vás cvičebné stroje Kettler. No, nepáči sa mi Kettler, existuje aj. A predávajú sa neďaleko. Videl som to včera. A on má také skvelé kožené sedadlá s dierami. Povedal si to plynule a pokračuješ obvyklým spôsobom bez prestania. Akú róbu si mám obliecť, keď prídeš na budúce? Zelenú alebo modrú, ktorá sa ti páči viac? A mám aj hodvábnu. Návrh, ktorý chcete skryť. Preto netreba žiadať okamžité, naliehavé plnenie. Latentné obdobie je také dlhé, kým sa človek rozptýli. Ako náhle je dostatočne rozptýlený, začne pôsobiť potenciál akcie. Vstavaný, vštepený program. Progresívny predpoklad. Už sa cítite lepšie? Stále sa na to necítite? Toto je nuansa, ktorá robí dynamiku zo statiky. Tie obsahujú viac. S Bohom. Už. Začať. Ďalej. Rozvíjať. Prehlbiť. Povedal ti už niekto, že vyzeráš ako zalúbená? Všimli si už vaši blízky zmeny? Nehovoríte o skutočnosti, ale o procese, ktoré už stále a zatiaľ možno začať, pokračovať, rozvinúť a dať. A ak neexistujú žiadne zjavné výsledky, potom nie sú žiadne, zatiaľ a zatiaľ. Koniec koncov, proces sa vyvíja. Proces sa začal, ako sa hovorilo v časoch sovietskej perestrojky. A nech fakty hovoria, že sa nič nemení, ale slová vložte do požadovanej formulácie a, hotovo, sediment zostáva.
práva. Ďalší kameň je položený na základ potenciálu konať. Existuje ďalšia dôležitá výhoda progresívneho predpokladu. Cítiš sa lepšie? Ešte to necítiš? Dobre, keď to cítite, poviete to. Samotné zlepšenie nespochybňujeme. Len diskutujeme a možno aj polemizujeme, či to človek cíti alebo nie. Už vieš, čo mi chceš dať k narodeninám? Už chápete dôležitosť a nevyhnutnosť zmeny? Už cítite silu začať. Falošný výber. Toto je celkom jednoduché a široko používané. Aký je pre vás rozdiel v tom, čo si vyberie váš partner, ak ste spokojní s oboma možnosťami, alebo viacerými možnosťami, pokiaľ vám vyhovujú? Postaráte sa o svoje zdravie dnes alebo zajtra? V ktorej stoličke by sa vám lepšie relaxovalo? Čo nám nemiluješ viac, šarm alebo pokoj? Kde by ste chceli začať? S korekciou karmy alebo diagnostikou čakier? A nechajte partnera užívať si úplnú slobodu v rámci možností, ktoré ponúkate. Zaujímavé je, že vo väčšine prípadov vám nič nebráni ísť za tieto hranice. Ibaže, nedostatok fantázie. Dáte si krupicovú kašu alebo pohánku? Nečestný výber. Napriek všetkej svojej jednoduchosti je falošná voľba pomerne jednoduchým liekom. Nečestný výber v kúzelníkovom vrecku zabávača je oveľa zábavnejším liekom. To vytvára ilúziu, že ponúkate čestnú voľbu. Samozrejme, o nejakej poctivej voľbe nebude reč. Nespravodlivá voľba je voľba medzi zjavne neporovnateľnými vecami. Budete s nami spolupracovať, alebo vás zastrelia? Vyzerá to ako voľba, úprimne si vyberáš sám seba, ale nejako. Všetky iné možnosti ako tie, ktoré potrebujete, môžu byť zásadne nepriateľné. Postaráte sa konečne o svoje zdravie alebo zomriete? Môžete pokračovať v blúdení po uhli alebo ste už našli možné riešenia. Samozrejme, pokiaľ vám to zdravie dovolí, môžete hrešiť a nemyslieť na následky, nech by boli akokoľvek strašné. Hoci, samozrejme, môžete uvažovať o záchrane niečoho viac ako chvíľkových pôžitkov. O niečom, čo je pre každého človeka nesmierne dôležitejšie, pretože môžete ma úprimne podporiť vo voľbách, ako zodpovedných a slušných občanov, alebo naďalej zbabelo mlčať, ako podlí, lstiví a podlí pokrytci. Ešte jemnejšia verzia nečestného výberu nastáva, keď vymenujete všelijaké možnosti, no, emocionálne ich inak označíte. Drahý, smutne a vyčerpaný, ideš dnes opäť na futbal, alebo, so svetlou nádejou, možno zostaneš, hravo, rozopínajúci župan, doma? Samozrejme, voľba je na tebe. Môžeš, sucho, chladne, pokračovať v nasledovaní svojich zásad a my si ťa za to budeme dokonca, pohrdavo našpuliť peria pľúvať slová, vážiť. Hoci tvoja rodina, to nie je dobré, znamená, nemusí akceptovať vaše rozhodnutie schváliť. Avšak, zmiernenie. Môžete ešte raz zvážiť, schváliť, rešpektujúci výraz tváre, dlhodobé dôsledky, láskavo, súhlasne, tohto návrhu a konať rozumne a triezvo, pevne pokývať hlavou a múdro. Nečestná voľba, paradoxne, si partner častejšie nevšimne ako nesprávna voľba. Vytvára ilúziu väčšej slobody a teda vlastnej zodpovednosti za rozhodnutie. Chlapec to povedal, chlapec to urobil. Sekvencie. Po prvé čítaš, po druhé sa snažíš pochopiť, po tretie ťa to zaujíma, po štvrté si pamätáš, po piate si precvičíš. Okrem slov po prvé, po druhé, po tretie ať, medzi týmito tvrdeniami neexistuje žiadne radové spojenie. Ale takýto zoznam jedného po druhom naznačuje, že existuje spojenie. O tom istom, ale znie to inak. Ktorá bolesť zmizne ako prvá? Pasuje? Nie. Naozaj, na prvý pohľad to nie je najlepšia možnosť. Keď predstavíte myšlienku nejakého druhu poradovej postupnosti, pomôžete druhej osobe vidieť spojenie tam, kde žiadne nie je. A nesúrodé vyhlásenia nadobúdajú silu koherentnej logiky. Najprv peniaze, potom stoličky. To je obzvlášť dobré pre argumentáciu a uvažovanie, pretože prostredníctvom jednoduchých usporiadaných slov vytvára dojem vlákna, ktoré pokračuje. A všetko sa zdá byť logické. Spojenie a proporcie. Ruku na srdce, rovnako sa dá veriť, že všetko so všetkým súvisí a že nič s ničím nesúvisí. Pre vás nie je dôležité ani jedno, ani druhé. Musíte vytvoriť spojenie tam, kde ho potrebujete. A nie kde je alebo nie je. Čím viac premýšľate, tým menej dostanete. Čím menej premýšľate, tým lepšie to dopadne. V rozsahu, v akom ste to už začali robiť, dosiahnete v našom podnikaní žiarivé vrcholy a výšky. Keď si to naštuduješ, všetko ti pôjde. Keď už sme začali, musíme to dokončiť. Keď si sa na mňa pozrel, musíš sa vydať. Čím menej na to budete myslieť, tým rýchlejšie pocítite úľavu. Čím drahšie, tým lepšia kvalita. Čím je to teraz menej jasné, tým ľahšie to bude neskôr. No, klasické, čím viac to svrbí, tým rýchlejšie sa to hojí. Praktickým bodom je zvyčajne spojiť niečo, čo sa deje prirodzene alebo nevyhnutne, s niečím, čo chceme dosiahnuť. A potom vytvoríte pomer. Čím viac jedného, tým viac druhého. Alebo menej ako chcete. Čím svetlejšie, tým lepšie. Čím je to jasnejšie, tým je to metúce. Keďže je odvážny, je hlúpy. Pretože je zbabelý, pretože je podlý. Keďže je
zlý, znamená to, že je silný v duchu. Ak ste silný v duchu, ste silný aj v tele. Keď je telo silné, počasie je lepšie. Lekár je plný a pacient sa cíti lepšie. A hlava je tmavý predmet a podľa toho sa nedá preskúmať. Emócie. Je skvelé, že ste sa rozhodli postarať sa o svoj osobný život. Aké milé, že si sa správne rozhodol kúpiť mi kožuch. Je veľmi dobré, že sa vám podarilo nájsť si čas na domáce úlohy. Je zvláštne, že sa vám podarilo myslieť na svoje zdravie. V popredí, vedome, vytiahnete návrh na diskusiu o tom, či je niečo naozaj skvelé, či je to skutočne pekné, zvláštne. V tomto prípade sa niečo štandardne navrhuje považovať za spoľahlivé. Je skvelé, že máte dnes takú štedrú náladu. Určite ste dnes, keď ste sa dostali do situácie, súhlasili s platbou v hotovosti. Emocionálnosť úspešne zatieňuje nedostatok logiky a racionálneho úsudku. Buďte emocionálni. Váš šarm vás podporí tam, kde logika zlyháva. Od skutočných žien nikto veľa logiky neočakáva. Preto oni, tí skutoční, môžu prejsť priamo k tomu, čo chcú a obísť nudné predslovia a argumenty. Tu je dokonca cirkev podradená ženám. Preto zjavne nemá rád ženy. Aj keď nebudeme zľahčovať zásluhy cirkevnej tradície, náboženské organizácie po stáročia dokázali ignorovať nielen argumenty zvonka, ale vôbec akékoľvek argumenty, ak neslúžia aktuálnym cieľom konkrétnej cirkvi. V tomto zmysle je polemická logika náboženstva úplne nezraniteľná. Existujú dva názory, moja, hriešnikov. Nie je náhoda, že medzi kúzelníkmi a čarodejníkmi v sektore služieb je viac žien. Sú schopnejšie k emocionálnemu vyjadreniu svojich myšlienok. Čo s tým má logika spoločné, keď je tam taká výtržnosť očí a záplava pocitov? Ako keby. Napriek tomu je skvelé predstierať. Nádherná figa vo vrecku a prekrížené prsty za chrbtom, úspora akoby a akoby. Od koľkých problémov vás ušetrí, od koľkých nepríjemných situácií vám umožní vyhnúť sa. Všetko je v poriadku, ale je tu nuansa. Aby ste predstierali, musíte si predstavovať si, ako keby to bola pravda. Bez takejto myšlienky je predstieranie, teda predstieranie, že je všetko tak, nemožné. Čím jasnejšia a prirodzenejšia je akoby prezentácia, tým lepšia je pretvárka. Čitateľ už všetkému rozumie, však vy, kúzelník a čarodejník, nemáte kam dať najvyšší štandard, snažíte sa čo najlepšie sprostredkovať modus operandi a tu je všetko pripravené. Sám súdruh, ktorý si myslí, že je to iba pretvárka, robí všetko pre predstavu, najlepším spôsobom, sám pre seba vytvára značný potenciál na konanie, vlastným úsilím vo vlastnej fantázii. A človek, ktorý presvedčivo predstiera chorobu, môže vážne ochorieť. Práve tu často natrafíte na hysterických jedincov, väčšinou ženy, ktorí sa dlho tvária, že majú určité príznaky a potom sa telo začne rozpadávať. Samozrejme, dlho a šikovne predstierali. Predstierať chorobu je škodlivé, rovnako ako tí nešťastní. Predstieraním človek prežíva imaginárny zážitok. A ak jeho predstieranie zasiahne telo, potom sa zážitok stane skutočným, bez ohľadu na to, aká hračka si to interpret môže myslieť. Smutný? Vôbec nie. Veď to funguje aj v opačnom smere. Povzbudzujte svojho partnera, aby len predstieral v smere, ktorý chcete a získate taký potenciál akcie, ktorý nie každé kúzlo môže dosiahnuť. Ak sa niekto vydáva za basketbalistu, jeho lopta pôjde do koša. Dôležité je, aby sa dobre tváril. Ak sa človek životvári, že cudzí jazyko vláda dobre, začne ním rozprávať oveľa rýchlejšie. Rýchlejší, ktorého je ten, kto sa tvári, že je to veľmi ťažké. Ak predstierate, že každodenné kúzlo je ľahké a elegantné, uvoľnené a krásne, že hráte mágiu, ste skutočný čarodejník. Začnite predstierať, že ste šťastní a zdraví. A čím viac predstierate, tým menej musíte predstierať. Miltonovi Ericksonovi, lekárovi a hypnotizérovi, sa pripisuje výrok. Klient príde k terapeutovi a predstiera, že má problém. Terapeut predstiera, že tomu verí a dokáže ho vyriešiť. Klient verí terapeutovi a predstiera, že jeho problém je vyriešený a odíde a zabudne, že to predstiera. Ale pokračoval Erickson, pamätáš si, že to len predstieraš. Praktická mágia je na jednej strane pretvárka, pretože takmer všetko existuje len v subjektívnej realite. A pamätáte si, že predstierate. Ale na druhej strane aktívnym používaním pretvárky získate výsledky v objektívnej realite. Pri navodení tranzu napríklad ani vy, ani samotný človek nedokážete rozoznať, v ktorom momente trans len predstiera a v akom momente je vlastne v tranze. Ale aký je v tom rozdiel, efekt je stále prítomný. Človek, ktorý je dobrý v predstieraní tranzu, je v tranze. Osoba, ktorá predstiera, že vykonáva tranzové sugestie a všetky druhy javov ich zažíva. Preto je veľmi dôležité pochopiť, že vám nezáleží na tom, či to klient predstiera alebo nie. Je to spravodlivé alebo nie? Psychológ nemistických tradícií, veľký zástanca logiky a racionálneho myslenia, Nikolaj Ivanovič Kozlov uskutočnil takýto zaujímavý experiment mnohokrát v Moskve.
moskovskom Sintonovom centre, členom skupiny ponúkol úlohu. Predstavte si, že teraz prebieha výberové konanie na vysokoplatenú pozíciu v renomovanej spoločnosti. Pozícia je platená sadzbou 100 konvenčných jednotiek za minútu, pracovný deň je 2 hodiny, je skúška, podstata práce, treba vyžarovať 2 hodiny denne v práci, radosť, šťastie, dobrú vôľu voči ľuďom okolo seba, úprimne za neúprimnosť sú pokuty, ak sa vám dostane úprimnej radosti, šťastia a dobrej vôle, všetko je v poriadku. Toto je dvojminútový test. Kto prejde, prejde. Z 20 ľudí sú najviac 2-3 kočovníci a ostatní majú úprimnú radosť a šťastie. V tvárach, v dušiach. Koľko, koľko? 100 úst za minútu? Prosím, milujem všetkých. Samozrejme. Mimochodom, po dokončení cvičenia úsmevy pokračujú. Ľudia sa naozaj cítia dobre a šťastne. Plat bol síce hravý, prefíkaný a cvičenie už skončilo. Je tu zaujímavý bod. Predstierať neznamená predstierať. Dobrý predstieranie je skutočný zážitok. Predstieram, ale pamätám si, že predstieram. Vedomie si pamätá, že predstieram a všetko ostatné sa deje úprimne. A pamätať si je užitočné, aby ste sa v správnom momente prepli do iného stavu a predstierali niečo iné. Ste šaman, predstierajte, že ste ľudový liečiteľ 10. generácie, vznešený čestný šaman medzi všetkými šamanmi. Váš klient verí v silu ducha, naliehavo predstierajte, že ste predstierali, že ste šaman a tradičný liečiteľ. Predstierajte, že veríte v silu ducha. Prišli ste domov unavení, úprimne predstierajte, že ste jemný, teplý, láskavý, starostlivý. No pamätáte si, že sa pretvarujete, takto hrajte ako deti na pieskovisku, úprimne. Väčšina dospelých celú túto detinskosť nikde nepremárnila. Keď už hovoríme o predstieraní, je to veľmi pekná hra na napodobňovanie v budúcnosti. Teraz predstierajte, že ste osobou, ktorou by ste chceli byť v budúcnosti. Jeden z autorov spomína, keď som išiel na svoj prvý seminár na univerzite, mal som veľké obavy a rozmýšľal som, čo by som cítil, čo by som robil, ako by som sa zachoval, keby som už bol profesorom a viedol 100 takýchto seminárov, a ja som to urobil a fungovalo to a aj samým študentom sa to páčilo. A potom, po ukončení štúdia, povedali, že sú si úplne istí mojimi dlhoročnými skúsenosťami a kvalifikáciou. Predstierajte, že ste zdraví, šťastní, úspešní a máte dobrý zmysel pre humor. Len predstierajte. Zvyknete si na to a stanete sa presne tým, kým ste na začiatku len predstierali, že ste. Pamätajte, že presne toto ste robili od detstva. Čo je imitácia? Vydáva sa za niekoho. Predstierať, že ste sami sebou, je ešte jednoduchšie. Ak ste napríklad mysleli na svoju budúcnosť a, povedzme, s úplnou istotou ste tam videli určitú okolnosť, ktorá by vám mohla pomôcť v živote, ak by ste ju včas využili. A ak ste si uvedomili, že na to musíte urobiť teraz niečo, spravili by ste to, zmenili by ste svoj život. Čo keby sme za týmto účelom museli zmeniť zaužívané predstavy o svete, práci, mieste bydliska, preferenciách v stravovaní a jedle? Upozorňujeme, že konverzácia je v konjunktívnom duchu a v skutočnosti sa nikto na nič nepýta, tým menej nič vyžaduje. Dobre, len sa rozprávame. Niektoré myšlienky, najmä ak na nich netrváte, však už boli zasadené. Keby ste vedeli, aké to je byť v hlbokom tranze, aké by to bolo, ako by ste si to predstavovali, možno nejaké zvláštne pocity v tele, nejaké zvláštne svalové stavy, možno je to relaxácia, možno nejaké zvláštne rovnomerné a hlboké dýchanie, možno sú to nejaké obrazy, alebo možno mekká, dobrotivá prázdnota, možno chcete niečo počuť alebo naopak nepočuť, v niektorých prípadoch môže byť užitočné predstaviť si, že po zatvorení očí sa už nedokážu samé otvoriť, dá sa to spojiť so skreslením času, teda komunikovať o najdôležitejšom, že v človeku nie je žiadna predstava o čase, ale iba o tom, čo sa práve deje, a možno si spomeniete a dokážete odtrhnúť myseľ od času a jednoducho človeku ponúkneš hru, poďme hrať, ako keby si ty alebo my, a ľudia väčšinou súhlasia, lebo sa od nich nič nevyžaduje, hráme happyme. Človek verí, že všetko riadi, vedome vyhodnocuje, čo sa deje, ale nie reálne, pre zábavu. A to je to, čo potrebujeme. Potrebujeme človeka, aby zažil v nemi, ktoré potrebujeme vo vnútornom prežívaní. Hraj sa s významom, nový význam. Tu je obraz osoby pred vami. Predstavte si fotografiu alebo kresbu. Čo to znamená? Možno je šťastný, alebo je to možno ona? Nie, skôr by sa on, žena, hanbil takto vyzerať. Možno je to reklama na účesy, alebo pracovný inzerát, alebo o zoznamke, dodajme niečo. Nech je to tá istá fotka, ale s popisom. 5000. Áno, bolo to jasnejšie. Sú žiadaní. A zrejme nie u nás. Neplatia nám žiadne peniaze. A ak áno, rovnaká fotografia, ale s rohovým smútočným rámom. Zrejme to našli. Alebo možno je to pasová fotografia? Dobré, útok. Rovnaká fotka, ale s vavrínovým vencom okolo. Majster, určite. A čo je zaujímavé, obsah sa nezmenil. Tváre sú rovnaké, ale vnímanie významu obrazu sa mení. Nie však na úkor obsahu, keďže,
a opäť nájdeme ten istý jednoduchý nápad. Obsah nedáva zmysel, vnímanie dáva zmysel. Dôležitý je dizajn a forma. Možno vás nevedú vždy múdro, ale určite vás pozdravia na základe oblečenia. Podávanie, tvar, prezentácia, balenie, to je to, čo tvorí cenu. Je to ako vystupovanie na verejnosti. Dôležité je, kto hovorí. Dôležité je, čo hovorí. Ale čo sa hovorí nezachráni situáciu, ak nás kto a ako sklame. Ako je to pre vás užitočné? Áno, stále to isté. Meniť obsah a dohadovať sa s ním je zdlhavé, únavné a neproduktívne. Najmä ak je obsah šialený, teda subjektívny. Radosť je v zmene vnímania bez zmeny obsahu. Ako ho potom zaujíma pôvodný obsah? Tu je klasický experiment. Ľuďom sa ukáže fotografia zločinca a požiada sa, aby opísali jeho postavu. Opisy sú celkom bystré. Krutosť v očiach, úzke čelo, veľká čeľusť, hrubý nos. Teraz sa ľuďom ukazuje fotografia geniálneho vedca. Tu je to jasné. Múdrosť žiari v očiach, na čele intelektuála, v jemných črtách tváre. Nuansou je, že ide o tú istú fotografiu. Hra so zmyslom je veľmi zaujímavá činnosť, najmä ak ju spojíte s chvíľou depotencializácie. Teda vtedy, keď je človek pripravený vnímať nejaké zmeny vo svojom myslení. Hra s významom má niekoľko možností. Najjednoduchšia je zmena prostredia, zmena krajiny. Tak a to je zlé, hovorí niekto. Alebo toto a toto sú dobré. Áno, hovoríme. Tu, za týchto špecifických okolností, je to zlé. Ale tu hovoríme, toto je už veľmi dobré. Som zbabelec, áno, opatrnosť je užitočná vlastnosť v účtovníctve a finančnom účtovníctve. Kam sa chodí v tých rifliach do divadla? Ale na mládežníckej párty by to vyzeralo veľmi dobre. Aké barbárske topánky máte? Ale v noci v tme ťa nikto nebude obťažovať, budú sa báť. Všimnite si časté používanie slova ale. Každý oblak má striebornú podšívku, to je podstata hry s významom. Aký si strapatý, medzi nami, babíok, toto je ideál krásy. Aký som tučný, ale v kameru nie je toto štandard krásy. Vedzte, že v dávnych dobách sa žena vydávala až vtedy, keď si v sede rozdrvila orechy. Verilo sa, že kým nerozdrví orechy, ako ona, také steblo trávy, porodí, ako zastaviť koňa, keď cvála. Jemne prechádzame na inú tému, ale v rámci inej témy nie je všetko po starom. Zmena prostredia vám umožní rýchlo posunúť konverzáciu na inú tému bez toho, aby ste mali námietky proti podstate. Prečo meškáš 15 minút? Viete, keď začala druhá svetová vojna, plus minus 15 minút nič nevyriešilo. Nebudem to jesť, ale v obklúčenom Leningrade. Všetko je kravina v porovnaní so svetovou revolúciou. Nájdite také dekorácie, takú formu, taký obal, v ktorom bude rovnaký obsah vyzerať ako natívny. Nečistota je správna látka na nesprávnom mieste, ako povedal niekto chemicky gramotný. A naopak, koniec koncov, je tiež možné zničiť postoj, odradiť niekoho, zničiť jeho náladu. Múdra matka nebude proti novej priateľke svojho syna jednoznačne namietať, len na chválu, zmena hodnotenia alebo čo je dobré. Dávajte pozor na základnú vec, nenamietate nič na základe skutočnosti. Hráte okolo vnímania tejto skutočnosti. Nezaujíma vás fakt, ale údaje, názory. Je niečo zlé? Nie, niečo nie je vôbec zlé, niečo je dobré, pretože máte nejakého zbabelého pána. To je dobré, to znamená, že sa vráti domov na čas. Ten zbabelý je rozvážny a to je veľmi cool, pretože aké máš nechutné šaty. Módny, Mourant definne ho predstavil na začiatku sezóny. Čo to sakra robíš? Nie keci, ale vážna vec. Nikto okrem mňa to neurobí. Jedným slovom, je to presne naopak. A tu je dôvod, prečo. Takéto vyhlásenia sú zvyčajne, mierne povedané, neopodstatnené, takže depotencializácia je nevyhnutná. Kto nepije? Pomenujete to. Nie, čakám. Rozhorčil sa majster umeleckého prejavu. Ak to nie je bezdôvodný, hra so zmyslom je základom zásahu do subjektívnej reality človeka. Koniec koncov, správa sa tak, pretože v jeho vnímaní je toto dobré, ale toto je zlé a nič iné. A univerzálna učebnica v Majakovského sa znova a znova ukazuje ako nie úplne univerzálna. Takže si pamätáte, že vašou jedinou úlohou je zmeniť správanie človeka, takže jeho svetonázor sa ukáže ako nástroj. Mimochodom aj ten váš. Dvakrát alebo dvakrát mu ukážete, že všetko je naopak. Nezáleží na tom, prečo naopak. V každom prípade si pamätáte, že ste nahlas klamliví. V tomto prípade človek urobí potrebné závery o svojom správaní sám. Ideológiu treba zmeniť. Najmä ak si pamätáte, že môžete prekrúcať a otáčať definície, čo je v skutočnosti čo. Môžete zaviesť arogantný, kategorický úsudok, veľa počiatočných premís. Pomocou pseudologiky môžete počas cesty veľa zmeniť. Skrátka, kým sa dokončí váš 15-minútový prejav, môže byť človek rád a šťastný, že má v živote také skvelé šance a vyhliadky. Pamätáte si film Po čom ženy túžia? Keď psychologička rýchlo zmenila klientovi obraz sveta. Pamätáte si, zaujíma vás, kam chcete ísť, aspoň slovami. A môžete sa tam dostať z akého
ktoréhokoľvek miesta, akýmkoľvek spôsobom a kedykoľvek. Ak žijete v teórii lineárneho priestoru, potom je to odtiaľto 5 km a to znamená, že musíte dupať, jazdiť, lietať. Ale ak si pamätáte, že všetko je relatívne, potom určite bude existovať vesmír, kde to nie sú kilometre, ale centimetre alebo kilogramy. Rovnako je to aj v reči. Ak si myslíte, že slová majú zmysel, nejakú logiku, nejaké povinné a pravdivé premisy a konštrukcie, tak sa v tom musíte dlho a zdlhavo predierať. Ak viete, že medzi týmto a nasledujúcim bodom uvažovania nie je nič, potom ste tam. Všetko je relatívne. Najmä v slovách. Neexistuje pravdivejšia pravda ako iná pravda. Je pravda lepšia ako iná pravda. A v každom momente si vezmete ten, ktorý pre vás najkračšou, alebo najelegantnejšou, alebo najradostnejšou, cestou povedie k vytúženému záveru. Ale záver sám o sebe nestojí za nič. Záver musí ovplyvniť správanie. Slová sú správanie na zmenu iného správania. Neexistuje žiadna pravda ako iná pravda, ale je lepšia pravda. Všetko je dobré aj zlé zároveň. A v žiadnom prípade, je to na hodnotiteľovi. Využite túto slobodu, najmä vtedy, keď potrebujete presvedčiť niekoho iného, aby sa uzdravila z rúžovel v tvári. Veľkou vecí, veľmi dlhá cesta, odstraňuje všetky rozdiely, ako ľudia z Berdičeva pred Bohom. Boh teda ide k Berdičevovi. Igor Guberman. Existuje aj iný spôsob, ako zmeniť postoje. Pamätáte si starú zásadu z Mackapu? Všetko je svinstvo, okrem včiel. A keď sa nad tým zamyslíte, aj včely sú svinstvo. Niekedy je tá istá myšlienka formulovaná ako dva zákony svetskej múdrosti. Prvým je nikdy sa nerozčuľovať pre maličkosti. Druhým je, že všetko je triviálne. Z výšky a šírky univerzálnych myšlienok sa každý problém ukáže ako maličkosť a každá radosť tiež. Len aby sme posunuli hranice širšie. V skutočnosti jedného ukrižovali, to vydržal a prikázal nám to Timur Shaw. Ak nie je čo v podstate povedať a vždy nemáte čo povedať v podstate kvôli nedostatku podstaty vašich slov, pamätáte si, však, obrátiť sa na vysoké záležitosti, kde, ak nie v nich, sa môže zápletka rozvinúť, lono neistoty. Vo všeobecnosti je skvelý spôsob, ako uniknúť z pasce zdanlivo nevyhnutných rozhodnutí. Ísť do kina alebo sa učiť na test, rozviesť sa či nerozviesť, ak to urobím, budem to musieť vzdať. Pri pohľade z veľkej výšky medzi nimi nie je žiadny rozdiel a nie je na výber, pretože nepotrebujete ani jedno, ani druhé, ale niečo tretie, čo spája. Hovoria, že je to najväčšie klamstvo, že ak chcete niečo získať, musíte sa niečoho vzdať. Nemusíte si nič vyberať, musíme pridať. Potrebujeme sa spojiť. Je na tom niečo, ak sa vás pokúsia vtiahnuť do konverzácie alebo hádky so situáciou alebo, hľadajte odpoveď pomocou a vyberáte si medzi Vasiou a Peťou, jednému sa páčia určité vlastnosti, druhému iné, hľadajte tretieho, ktorý má oboje. A to isté poraďte svojim magickým klientom. Opustenie témy. Kto nepracuje, musí ísť na kongres. Vtip zo sovietskej éry. Niekedy sa musíte hádať, namietať a ospravedlňovať sa. Čo teda robiť? Nakoniec sa vám téma nemusí páčiť. Konverzácia sa plynule uberá nesprávnym smerom. Nie tam, kde to potrebujete. Existuje niekoľko zaujímavých techník, ktorých podstatou je za každým odbočiť od témy. A po opustení tejto témy môžete jemne sklznúť na inú tému a potom na tretiu, štvrtú, čo ti to dáva? Ovládanie toku konverzácie. Minimálne je to spôsob, ako sa vyhnúť útoku a maximálne príležitosť, ako s gráciou posunúť konverzáciu na niečo iné. Okrem kúzelníkov aj predajcovia a pracovníci služieb vo všeobecnosti aktívne využívajú techniky, ako sa dostať od témy. Všetky predchádzajúce príklady a techniky boli potrebné na sugestiu, na vytvorenie atmosféry súhlasu, aby sa niečo zmenilo vo svetonázore poslucháča. Aj to sú taktické manévre. Poskytujú flexibilitu a mobilitu. Sú pohodlné. Krok doprava, krok doľava. Netreba sa krútiť. Ak nerozumejú, vysvetlite. Vzvysocký. Vo všeobecnosti existujú tri možnosti vysťahovať sa. Môžete hovoriť o viac, menej a viac. O viac. On vám hovorí o malých veciach, viem o veľkých veciach. On mi hovorí o saku, ja mu hovorím o móde. O menej. On vám hovorí o veľkých veciach, viem o malých veciach. On mi hovorí o saku, ja jemu o gombíkoch. O iných. Povie vám o Thomasovi a vy mu poviete o Jeremovi. Hovorí mi o bunde, ja mu hovorím o Marťanoch. Pre každú z týchto troch hlavných možností existuje niekoľko vhodných foriem. O viac. Nadúvanie. Podstata sa dobre odráža vo fráze. Všetko je blbosť v porovnaní so svetovou revolúciou. Prečo meškáš? Každý skôr či neskôr mešká. Je dobré, že stále môžeme meškať. Neexistuje nič také ako meškanie na návštevu Boha. Budeme tam všetci. A už hovoríte o krehkosti všetkých vecí. Aká hnusná blúzka. Na tomto svete je veľa nedokonalostí. A to už rozoberáte sveta jeho štruktúru. Kde si našiel také odporné dievča? Sú rôzne typy dievčat. Genofond ľudstva je nepredstaviteľne rôznorodý. A to už hovoríte o ľudskosti. No
no ako ho si získal pre seba, aký život, a hovoríme o živote, stačí nájsť niečo viac. Prečo máš červené svetlo, pravidlá cestnej premávky, ako znášate takéto slová, ľudské vzťahy sú dôležitejšie ako súkromné ťažkosti, aké svinstvo ste varili, chuť a farba, móda, a zase nehovoríš o faktoch, hovoríš o príkladoch iných ľudí a celkovo o iných ľuďoch. Prečo tak mávaš tamburínou, na Sibíri je to všetko takto, zle držíte karty, ale v starovekom Egypte, čo je to za účes, manželka Herberta von Karajana má ten istý, kde si našiel túto špinavosť, toto mal na sebe Freddie Mercury, aký idiotský nápad, toto je Aristoteles, upozorňujeme, že toto všetko v žiadnom prípade neovplyvňuje samotný účes alebo myšlienku, to vám však umožňuje argumentovať, teda rozprávať, už nediskutujeme o účese, diskutujeme o dirigentovej manželke, budeme sa hádať s Aristotelom, ale čo ak, kedykoľvek môžete byť zmetení z budúcnosti, z dôsledkov, a aj keď nepoznáte tie, ktoré ešte len prídu, môžete nakresliť horší obrázok, alebo atraktívnejšie, záleží na tom, čo chcete. Partner tiež nepozná budúcnosť, takže môžete bezpečne vystrašiť. Stretli sa, zamilovali sa a sadli si na lavičku. Poďme sa vziať, budeme žiť šťastne, milovať sa, budeme mať chlapca a bude povolaný do armády. Nechcem sa ženiť. Aký zvláštny účes máš? Zdá sa ti môj účes čudný? Premýšľali ste o tom, ako by som mohol odpovedať na vašu otázku? Si si istý, že sa mi bude páčiť? Chcete sa pohádať? Na druhej strane lotérie, odpustky a iné neoveriteľné takmer podvody úspejú práve preto, že sa môžu stať aj organizátorom namaľované mliečne rieky a želé banky. Ale čo ak je vojna a ja som unavený? Alebo, čo je oveľa horšie, čo ak výhra pripadne susedovi? C. Chcel som to najlepšie. Meškáš, hľadal som pre teba kvety. Chcel som to najlepšie. Keď hovoríme o úmysloch, z nejakého dôvodu to mnohí ľudia považujú za vecnú konverzáciu. Mimochodom, pamätajte, že pre vás nezáleží na tom, aké úmysly v skutočnosti boli a či tieto zámery vôbec existovali, dôležité je, aby ste teraz povedali správny úmysel. Aké strašidelné korálky si mi kúpil? Dúfal som, že sa budú hodiť k tvojej blúzke, veľmi som sa snažil. Po tvojom sedení mi stúpla teplota. Chcel som urobiť čo najviac zmien, aby som vám ušetril čas a peniaze. Zranil si ma. Chcel som spojiť tvojho chaja s veľkým B. Je to dobré? Možno často nemáme čo povedať, ale nikto nám nezakazuje špekulovať o morálnych témach. Morálka má vždy niečo do seba a dokáže zmiasť aj tie najjednoduchšie veci. Stačí mať pripravené otázky. Je to dobré? Čo je dôležitejšie? Čo je pre vás dôležitejšie? Že korálky nesedia alebo že som vám chcel dať darček? Čo je pre teba dôležitejšie? Že sa ti páči môj účes alebo že mám dobrú náladu a milujem ťa celou svojou dušou? Je pre vás dobré robiť rozhodnutia bez pochopenia situácie? Piesne o dobrom, dôležitom, správnom a ušľachtilom spoľahlivo odvádzajú konverzáciu preč, ale v rámci našej kultúry sa takýmto pesničkám vyhnú len profesionálne cynickí ľudia alebo ľudia s prirodzenou imunitou. O menej, pričuchni, vonia to nejako, ako by to malo voňať, sakra, hlavu máš v zadku, pripísané Frankovi Farrellimu, riešenie detailov. Veľmi pohodlným spôsobom sa môžete zbaviť nepríjemnej témy, keď sa obrátite na detaily a maličkosti. Aké máš odporné auto, a veľmi sa mi páčia jeho svetlomety. A kam ideš, posledných 5 minút som strávil vystupovaním z metra. Prečo si ku mne hrubý? Nepáčilo sa ti nejako slovo prepáč? Nie je úplne hlúpy, jeho pera nie je hlúpa. No, ten skvelý. Kto ušil tento oblek? Prišiel som gombíky. Máte nejaké sťažnosti na gombíky? Môžete v nich začať diskutovať o špecifikách, v týchto podrobnostiach môžete úplne súhlasiť so svojím partnerom. Už ste sa vzdialili od nepríjemnej témy. Predpovedal si mi tehotenstvo, a kde je? Prosím, opíšte, ako sa teraz cítite, aký pocit. Ale čo presne, aby sa táto metóda nezvrhla na banálny výsmech, musíte prejaviť úprimný záujem celým svojím vzhľadom. Potom budú vaše otázky vyzerať ako hľadanie porozumenia a partner sa bude cítiť trápne, že ich ignoruje. Aké strašné auto, čo presne sa ti na nej nepáči? S úprimným záujmom. Pneumatiky. Čo presne sa vám na pneumatikách nepáči? Je dôležité, aby existoval čestný výskumný záujem. Potom partner prejde do podrobností a podrobností. A tak ďalej, kým sa neocitnete ďalej od pôvodnej témy, alebo kým neprejdete na iný spôsob starostlivosti. Nesprávny chránič, čo sa im teraz darí? Trh podporuje spotrebný tovar, rozumiete? Dokonca aj Mercedes je už ďaleko za Mitsubishi a Renaultom. Ak čo i len trochu prerušíte kontakt, daná osoba to môže vnímať ako útok. Udržiavanie kontaktu je tu veľmi dôležité. Prevarili ste zemiaky, ale kde presne? V akom momente to začína byť prepečené? Určuješ to podľa farby alebo čo? Podľa kôry? Pre tieto tri kôry? Vysmažila vás mama v detstve inak? Ach, detstvo. Musí to byť veľmi podobné túžbe prísť na to. Fakty hovoria niečo iné. Keď počujete
určité zovšeobecnenie. Áno, všetci, vy vždy, za každým je toto isté, pochopte, že daná osoba vyvodila závery na základe jednej alebo niekoľkých konkrétnych epizód. Všetky navštevujú buriky. Môžete, rovnako ako v predchádzajúcej verzii, zistiť, odkiaľ to má, ako to určil. Ale trvá to dlho. Mohlo by to byť jednoduchšie. Keďže urobil globálny záver na základe jedného alebo dvoch faktov, potom si môžete dovoliť to isté. Všetci muži sú bastardi. Ale Olek je celkom pekný a vo všeobecnosti sú pekní všetci muži. Vždy meškáš. Včera som prišiel na čas a vo všeobecnosti som presný. Vždy sa s každým hádate. A so Serafimou Esdanducstounou mám úžasný vzťah. Som veľmi pohodový človek. V tej istej téme nájdete iný opačný príklad a pred partnerom bezostyšne vyvodíte záver. Nie menej drzo ako on sám. Je ťažké polemizovať s týmto záverom, keď urobil to isté. Tvoja mazď a tvoja musala. Vždy sa zle obliekaš. A Taní sa to páčilo. Ľuďom sa vo všeobecnosti páči, ako sa obliekam. Jeden príklad a veľký záver. Argumentácia a rozsiahle ilustrácie sú tu nevhodné. Jeden náhodný fakt. A presvedčivý tón. Sám blázon. Banálne ty si hlupák, samozrejme nefunguje. Tu musíme byť jemnejší. Je dôležité ukázať osobe, že on sám urobil to isté, za čo má proti vám sťažnosti. Je to ukázať a nie len vrátiť plop. Vždy meškáte. Nie je už trochu neskoro, aby si mi o tom povedal? Aké drzé od teba, že vyzeráš takto. Tak sa vyjadruješ rovnako. Aká strašná cena. Takýmito výrokmi ma desíš. Myšlienkou je vrátiť rovnaké hodnotenie k samotnému faktu, že ste narazili na vás. Tak s čím teraz polemizovať? Urobil to sám a teraz to považuješ presne tak, ako ťa práve hodnotil. Navyše ho nehodnotíte osobne, ale iba jeho čin. Dôležité je udržiavať stopy pre kontakt. Za rovnakých podmienok vrátite kolíziu do kolízie. To je podstata. Nie na osobu, ale na útok. Takto. Tu je hotový príklad. Nebudete ho môcť poprieť. Je dôležité, aby na vás prišli, ale vy to vrátite akciou. Úplne ignorantsky si tu namontoval klimatizácie. Možno nie je príliš múdre diskutovať o tomto probléme tu a práve teraz. Je tu veľmi dôležitá vec. Toto všetko platí len pre tie prípady, keď ste priamo alebo nepriamo napadnutí. Ak sa vám jednoducho spýta otázka, na ktorú sa dá odpovedať, odpovedzte na ňu. Šablóna neistoty je vám k dispozícii. O inom. Toto je najarogantnejší a najefektívnejší spôsob. Na čo sa trápiť s témou, keď ju môžete hneď zmeniť. Na konci dňa lepšie viete, o čom chcete hovoriť a o čom nechcete hovoriť. Nie je to? Vyberte meno. Nech slová nič neznamenajú, buďte opatrní pri ich výbere. Čo môžete povedať o svojej zbabelosti? Môžem povedať o mojej opatrnosti. Čo môžete povedať o svojej arogancii? O jeho vytrvalosti pri dosahovaní cieľov a oddanosti podnikaniu spoločnosti. Ako by ste nazvali svoje meškanie? Vaše nútené meškanie. Naša skalopevná tvrdohlavosť. Moja tendencia starostlivo zvažovať svoje činy. Nie však politická krátkozrakosť, ale morálna čistota. Neustále meškáte. Šikovne hospodárim s časom. Vyberte si meno, ktoré sa vám páči. Koniec koncov, práve to vám v konečnom dôsledku umožní vybrať si tému na diskusiu. Nech jachtu pomenujete akokoľvek, bude sa tak plaviť. Alegoricky, v duchu kreatívneho podhodnotenia. Ak máte povesť ťažkého, múdreho a trochu mimo tohto sveta, pokojne použite túto techniku. Aký si hlupák, ak by bol lopúch iba lopúch a nebol by lopúch, potom by v ekosystéme našej planéty už dávno nebol žiadny lopúch. Hlúpi ako somár. Viete, aké to je? Ak by si buridanovou somár raz uvedomil, že môže zjesť pravú aj ľavú kopu sena, potom by táto bajka jednoducho neexistovala. Je jasné, že už hovoríte o niečom inom. Je dôležité, aby poslucháč hľadal súvislosti a pri pohľade na vás si myslel, že toto spojenie je vám zrejmé. Musí sa ťa snažiť pochopiť. Musíte byť vnímaní ako človek, ktorý dokáže takto uvažovať. O Jeremovi, nie o Thomasovi. Tu sa od vás vyžaduje, aby ste boli autoritatívni, sebavedomí a rozhodní. Pretože zmeníte tému bez zjavnej súvislosti. Úplne ste nás potrápili. Nie je to otázka toho, či som ťa mučil. Ide o to, ako sa rozvíjajú vaše vnútorné sily. Neodpovedáš na otázky. Nejde o to, či odpovedám na otázky. Ide o to, či jedného dňa dostanete odpovede zvnútra. Nerozumieme. Nie je to otázka toho, či tomu vedome rozumieš. Ide o to, či to dokážete použiť. Priamo tým demonštrujete, že nechcete diskutovať o jednej téme, ale budete diskutovať o inej. Nejde o toto, ide o toto. Pointa nie je v tom, ale v tomto. Nie toto je dôležité, ale ono. Nechcem o tom hovoriť, budem o tom hovoriť. Naša úloha nie je takto, ale takto. Tu je veľmi dôležitý kontakt, vaša vonkajšia presvedčivosť a intonácia, za kou to hovoríte. Vyzvetlíte, že partner jednoducho nerozumie a teraz mu všetko vyzvetlíte. A tak navrhujete diskutovať o svojom vyzvetlení dôležitým, súcitným hlasom, váš milovaný urobil malú chybu, keď si pomýlil absolútne nepodstatnú záležitosť s dôležitou, je
jemným hlasom, napomínaj chybujúceho a odpustiť mu a znova vysvetlite, ak váš priateľ nerozumie. To znamená, že neurobil to, kvôli čomu ste začali celú túto konverzáciu. Jedným slovom, zaobchádzajte so svojím partnerom s maximálnou láskavosťou.